Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Už tu máme stred týždňa, je 18. októbra roku 2023 a aj dnes začne dopoludne na Infovojne ako tradične aktuálnymi informáciami zo štúdia. Juh vás zdraví, Adriana. Poďme na to, čo sa bude diať. Od 10. ešte zasadá vláda, tá stará, tá Čaputová vláda. Boris Kolár bude hovoriť s lídrami strán o ustanovujúcej schôdzi. V Pekingu rokujú Putin a Xi Jinping. Joe Biden navštívi Izrael. Nemecký kancelár pricestuje do Egypta. No a mimoriadne rokuje Organizácia islamskej spolupráce. Poďme domov. Hlas predstavil kandidátov na ministrov i post predsedu parlamentu. Pellegrini by sa mal stať predsedom Národnej rady. Kandidátom na post ministra vnútra je Matúš Šuté Eštok. Za ministerku hospodárstva Hlas navrhuje Denisu Sakovú. Pellegrini nevylúčil, že by budúci rok kandidoval na post prezidenta. Tvrdí, že žiadne takéto rozhodnutie na teraz neprijal a nie je ani súčasťou koaličnej zmluvy. Zároveň však dodal, že bude pozorne sledovať, ako sa bude vyvíjať situácia. Slovenská národná strana navrhne na ministra životného prostredia Rudolfa Huliaka, za ministerku kultúry Martinu Šimkovičovú. Za ministrov budú nominovaní v prvom kole poslanci Národnej rady, povedal predseda strany Andrej Danko. Zvolení poslanci Národnej rady Erika Jurinová a Jozef Vyskupič z Oľano sa vzdajú mandátov a zostávajú županmi. Do parlamentu by namiesto nich mali nastúpiť Julius Jakab a Rastislav Krátky. Vyskupič sa dokonca bude zaoberať aj svojou budúcnosťou v hnutí. Ale nie, bratranec by odišiel. No ale zaujímavé veci sa dejú. Takto po voľbách. Zámer kandidáta na post ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka okamžite ukončiť vojnu v polícii v súvislosti so skupinou Čurilovcov zrejme na nejaký čas narazí na múr, informoval o tom denník SME. Úrad pre ochranu oznamovateľov sa stal ochrancom niekoľkých funkcionárov policajnej inšpekcie a ďalších policajtov znaky potom, čo im špeciálna prokuratúra, rozumej Lipšic, udelila status chránených oznamovateľov. Zmena vo vedení inšpekcie z vôle ministra vnútra či poslancov, teda bude podliehať šéfke úradu Zuzane Dlugošovej. Ochranu úradu, vďaka ktorej podľa zákona zamestnávateľ nemôže urobiť akýkoľvek pracovnoprávny úkon voči oznamovateľovi, s ktorým oznamovateľ nesúhlasí, bez súhlasu úradu. Získalo celkovo 15 ľudí, medzi nimi Ján Čurila, Pavol Ďurka či Čurilová manželka. Denníku túto informáciu potvrdili ich správni zástupcovia Peter Kubina a takisto tiež šéf policajnej inšpekcie Peter Juhás. My sme veľmi bohatá krajina, máme toľko peňazí, čo nikto nemá, to sme už niekde počuli. Príspevok 350 eur na tablet alebo notebook si môžu vybaviť aj žiaci z Ukrajiny. Čas na registráciu ministerstvo informatizácie predlžilo do konca októbra. Poukaz si potom môžu uplatniť u zmluvných predajcov do konca novembra. Podpora je určená pre žiakov a študentov z Ukrajiny od 6 do 18 rokov. Podmienkou je, že majú štatút odídenca alebo povolenie na pobyt na Slovensku vydané po 24. februári 2022. Podobné digitálne príspevky sa poskytujú aj slovenským žiakom a študentom. Termín registrácie sa však skončil už 30. septembra. Poďme do zahraničia. Neuveriteľné, Odor o tom nevedel, ale tak ani netušil, lebo mu povedali, že to tak nebude, ale sa to tak deje. Náhodné kontroly na hranici s Českom zavedie po polnoci po Nemecku aj Rakúsko. Dôvodom je zvýšená migrácia. Nemecko začalo s náhodnými kontrolami na hraniciach s Českom v pondelok večer. Zatiaľ na 10 dní s možným dvojmesačným predĺžením. Rakúske ministerstvo vnútra v útorok krok potvrdilo a uviedlo, že opatrenie bude platiť zatiaľ na 10 dní od stredy. Bulharsko spoplatnilo tranzit ruského plynu. Maďarsko a Srbsko to označili za nepriateľský krok. Poplatok 10,20 € za megawatt hodinu, takto je vysoký, čím plyn zdražil o 20% v porovnaní s európskou referenčnou cenou. Sofia zároveň sľúbila, že zvýši podporu Ukrajine. Rozhodnutie Bulharska spoplatniť tranzit zemného plynu z Ruska je nepriateľským krokom voči Maďarsku a Srbsku. Uvádza sa vo vyhlásení, ktoré podpísali srbský vicepremiér Siniša Mali a maďarský minister zahraničných vecí Peter Szijjártó. No a v Poľsku to vyzerá takto. Píše Euroaktiv. Poľsko nebude proeurópskym rajom ani pod vládou Donalda Tuska. Výsledky poľských volieb v Európe vyvolali nadšené reakcie v očakávaní konca konfliktov s Bruselom. V otázkach migrácie však stále pôjde o konzervatívnu vládu skeptickú voči európskym reformám. Práva a spravodlivosť prejde do opozície, priznal podpredseda poslaneckého klubu vládnej strany Marek Suski v reakcii na výsledky nedeľných volieb. Vždy som optimista, aj keď tentoraz v Poľsku vyhralo zlo, vyhlásil.
to je veľmi zaujímavé, ale naozaj neočakávané. Európske veľkomestá zvyšujú bezpečnostné opatrenia v reakcii na vojnu medzi Izraelom a Hamasom. V pondelok večer vraždil v Bruseli islamský fanatik, vo Francúzsku predtým zabíjal ďalší. Nazdá sa, že sa to neskončí. A keď sme pri tom Bruseli, tak 45-ročný Tunisan, ktorý v Bruseli zastrelil dvoch Švédov, bol v minulosti vo Švédsku vo väzení. Podľa belgickej prokuratúry teraz konal skôr ako osamelý vlk, než člen teroristickej siete. V krajine bol, prekvapujúco, nelegálne. Americký prezident Joe Biden chce izraelským predstaviteľom počas svojej návštevy preložiť aj tvrdé otázky a povedal to bezpečnosti hovorca Bieleho domu John Kirby. Pýtať sa však bude ako skutočný priateľ Izraela. Americký prezident sa chce podľa Kirbyho dozvedieť viac o cieľoch a plánoch Izraela na najbližšie dni a týždne. Všeobecne sa očakáva, že Izrael začne pozemnú operáciu v pásme Gazy. No a Izrael vraj teraz nebojuje iba za seba, ale za celý slobodný svet. Kde som to už počul. Na briefingu to povedal izraelský minister zahraničných vecí Eli Cohen. Hamas prirovnal k teroristickej organizácii Islamský štát. Nebojujeme len za Izrael, bojujeme za celý slobodný svet. Terorizmus je presne ako rakovina, šíri sa. Ak ho nezastavíme tu, príde do Paríža, do Londýna alebo do New Yorku, povedal Cohen. Útoky Hamasu zo 7. oktobra nemôžu podľa generálneho tajomníka OSN Guterresa ospravedlniť kolektívny trest pre Palestínčanov. Guterres to povedal v Pekingu počas samitu k plánu tzv. Novej obdobnej cesty. Vyzval na okamžité humanitárne prímerie v konflikte medzi palestínskym radikálnym hnutím Hamas a Izraelom. Izraelská armáda použila podľa ľudskoprávnych organizácií v operáciách v pásme Gazy muníciu s bielým fosforom. Tvrdia to Human Rights Watch, ale aj Amnesty International. Izrael obvinenia už minulý týždeň odmietol a označil ich za jednoznačne nepravdivé. Televízia Al Jazeera informovala, že obe tieto organizácie k takémuto tvrdeniu prišli na základe vlastných analýz, videozáznamov a fotografií bojových operácií. Najmenej 500 obetí si vyžiadal údajný nálet na nemocnicu, uviedlo v palestínske ministerstvo zdravotníctva. Explózia, ktorá podľa ministerstva vyvolal izraelský útok, zasiahla nemocnicu Al-Ahli Arábii v centre mesta Gaza. Stanica Al Jazeera uviedla, že útok na nemocnicu sa údajne odohral bez predchádzajúceho varovania a budova horí. Pod jej troskami sa pravdepodobne nachádzajú stovky tiel obetí. A ak by sa to potvrdilo, bol by to najsmrteľnejší izraelský nálet za 5 vojen, ktoré Izrael viedol s Palestínčanmi od roku 2008. Hamas označil nálet na nemocnicu v Gaze za vojnový zločin. Egypt vyzval medzinárodné spoločenstvo, aby zasiahlo. Mŕtvych je teraz vyše 500, ale myslíme, že ich bude vyše 1000. Je to masaker, povedal Al Jazeera lekár Ziad Shahada, ktorý pôsobí v Gaze. Izrael podľa šéfa palestínskej samosprávy Mahmúda Abbasa prekročil všetky hranice. Palestínčania neopustia svoju vlast a nedovolia nikomu, aby ich vyhnal, povedal Abbas po zásahu nemocnice v pásme Gazy, ktorý si vyžiadal stovky životov. Zásah zdravotníckeho zariadenia kritizoval aj francúzsky prezident Macron, ktorý zároveň vyzval, aby bol okamžite umožnený prísun humanitárnej pomoci do Gazy. Útorkový zásah v nemocnice v Gaze si podľa tunajších zdravotníkov vyžiadal okolo 500 obetí. Palestínske radikálne hnutie Hamas, ktoré Gazu kontroluje, a Izrael sa z neho navzájom obvinujú. Izrael tvrdí, že to bolo, že tá raketa padla, bola vystrelená od Hamasu a zmenila trajektóriu a padla rovno na nemocnicu. Kde je pravda, nikto netuší. Poradca izraelského premiéra predpokladá, že Spojené štáty sa zapoja do konfliktu v prípade vstupu Iránu a Hizballáhu na podporu Hamasu. Hanek by sa tak vyjadril po správach amerických médií o uvedení 2000 vojakov a ďalších jednotiek do stavu zvýšenej pohotovosti. No a Jordánsko po dianí v Gaze zrušilo stredajší summit v Ammáne, kde sa mal Joe Biden stretnúť s egyptským prezidentom Abdalhom Fatahom Sisim, palestínskym lídrom Mahmúdom Abbasom či jordánskym kráľom Abdaláhom. Prezident Spojených štátov v reakcii zrušil cestu do Jordánska. Jordánske ministerstvo zahraničia vyhlásilo, že teraz nemá cenu rokovať o ničom inom ako o tom, ako zastaviť vojnu. Už predtým sa objavili správy, že Abbas zrušil schôdzku s Bidenom. Ale aj inde sa bojuje. Turecký parlament umožnil armáde, aby ďalšie 2 roky vykonávala útoky v Sýrii a Iraku. V oboch susedných krajinách zasahuje proti kurdským skupinám bez súhlasu ich vlád, proti čomu pravidelne protestujú. Mandát pôsobiť v zahraničí schválil armáde turecký parlament prvýkrát v roku 2013 v rámci boja s teroristickou organizáciou Islamský štát. V posledných rokoch však prevažujú útoky na základne a príslušníkov strany kurdských pracujúcich,
ktorú Ankara považuje za teroristickú organizáciu. Podľa výnosu prezidenta Erdogana, ktorý včera parlament schválil, sú operácie na území cudzích štátov zásadné pre národnú bezpečnosť Turecka. Mne to asi sa len marí, ale neznie vám to ako špeciálna vojenská operácia. A poďme na Ukrajinu. Ukrajina už dostala vyše 31 sľúbených amerických tankov M1 A1 Abrams. Hovorca východného zoskupenia ukrajinských síl uviedol, že ich nasadia, keď nastane tá správna chvíľa. Nevyložíme karty, kde a kedy zasiahnu proti nepriateľovi. Nech to je pre neho prekvapenie, povedal Ilia Jevlaš. Rozhodnutie Washingtonu dodať Ukrajine rakety dlhého doletu je závažnou chybou. Dôsledky tohto kroku, ktorý úmyselne tajili pred verejnosťou, budú najvážnejšieho charakteru, uviedol ruský veľvyslanec v USA Anatolij Antonov. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský v útorok večer potvrdil, že ukrajinská armáda po prvýkrát použila proti Rusku strely dlhého doletu od Spojených štátov. Vyjadril im za to mimoriadnu vďačnosť a bez ďalších podrobností dodal, že tieto strely sú presné a osvedčili sa. No a ešte jedna zaujímavosť. Vrátime sa k situácii v Európe. Švédska futbalová federácia odporúčila fanúšikom, aby v zahraničí nenosili švédske dresy. Ide o opatrenie po tragédii v Bruseli, kde zabili dvoch švédskych priaznivcov pred kvalifikačným zápasom majstrovstie Európy v Belgicku. A takto si my tu žijeme. Predpoveď počasia. Najprv tradične si sa pozrieme, aké počasie je na Slovensku teraz. Hmlu hlásia z Osliača, z Martina, v Liesku hmla, ale aj v Tisínci či Kamenici nad Cirochou. Inak pomerne slnečné počasie na celom území, na severe, kde tu aj mrzne, ale začneme na západe Slovenska, kde až 6 stupňov hlási Gabčíkovo, 4 stupne Bratislava, 6 stupňov Kuchyňa a Senica, je len 1,5 stupňa v Trenčíne, 3 stupne v Piešťanoch a v Urbanove, 6 stupňov Celzia Nitra, 1 stupeň v Dudinciach, len 4 desatinky nad nulou v Žiari nad Hronom, 2 stupne v Prievidzi, v Lučenci 4 stupne, ale mrzne, minus 1 v Martine, 0 v Žiline, minus 2 v Liesku, na Chopku minus 1, no a na Sliači minus 2. Rožňava má 1 stupeň nad nulou, v Telgárte minus 1, plus 1 v Poprade, no a na východe mrzne, nemrzne nikde, ale 0 stupňov Celzia v Tisinci a v Kamenici nad Cirochou, 1,5 stupňa v Prešove, 1 stupeň v Bardejove, takmer 4 v Košiciach a 2 stupne v Trebišove. No a teraz sa pozrieme na to, aké počasie by malo byť podľa predpovede dnes. Ale myslím si, že príjemné slnečné, jasno až polojasno, neskôr v popoludňajších hodinách na západe zväčšená oblačnosť, v dopoludňajších hodinách ojedinelá hmla alebo nízka oblačnosť. A najvyššia denná teplota vystúpi na 11 až 16 stupňov Celzia na Orave a pod Tatrami ojedinelá chladnejšie. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 4 stupňov. Fúkať bude slabý, na západe prevažne juhovýchodný vietor rýchlosťou 5 až 25 km za hodinu. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Aj s akčnou Peťkou. Včera som vám predstavil nových 5 zvukov, ak si ich dnes zopakujeme pre tých, ktorí včera nestihli tú akčnú Peťku. Samozrejme, zopakujem, že do akčnej Peťky, do našej hitparády sa môžete zapojiť aj vy. Slúži k tomu mailová adresa ap@infovojna.bz. Do predmetu napíšeme číslo zvuku, no a do správy telefónne číslo, krstné meno, poprípade adresu, ak ste veľkí optimisti, a jednu zo 4 možností. Tak poďme na to. Zvuk číslo 1. Andrej Kiska vie, kto je za jeho odsúdením. Ficovi ide karta. Myslím, že Fico, Kaliňák a Gašpar dnes si otvoria ďalšiu fľašu šampusu, poprípade ako zvyknú vypiť fľašu koňaku a zapijú svoj ďalší úspech v svojom intrigánskom boji a boji o vládnutie našej krajiny. Hej, toto s tým chlastom, že podľa seba súdim teba. My si pamätáme na to lietadlo, čo prišlo z Mexika však. Zvuk číslo 2. Neviem, Alois Hlina, predtým predseda KDH, dnes veľký kandidát za Slobodu a Solidaritu, čo už samo o sebe sa bije, ale to je svet Alojza Hlinu. A také sú aj jeho vyjadrenia. Nech sa páči. A pri tom memorande, ktoré vzniklo, ukončil to Robert Fico slovami o tom bielom koni, že pôjde na ňom do pekla. Hej. A viete, kedy povedal tieto slova Robert Fico a kde? Povedal ich 18. februára 2018 na zjazde ČSSD v Hradci Králové. Viete, čo sa stalo o 3 dní neskôr? Zabili Kuciaka a Kušnírov. Zvuk číslo 3. Nuž, Jarko, aj s demokratmi sa pasovali pred voľbami, že získajú 10% a oni pôjdu do vlády a oni sú jediní demokratickí a bez nich to tu nebude fungovať a bez nich nevznikne vláda a podobne. A Jarko si teraz hľadá prácu. Vraj má ponuky. No, buy system, čo ja viem. Tak samozrejme,
mám hypotéku, mám rodinu, nenaškrapkal som si ako nejakí iní ľudia, takže jednoducho cieľom je vyslovene sa zamestnať. Môžem povedať, že som dostal niekoľko zaujímavých ponúk aj zo Slovenska, aj zo zahraničia. Teraz zvažujem, ktorú akceptovať, ktorou cestou sa vydať. Zvuk číslo 4. Pred časom sa vyjadrila Monika Tódová, ako v Zuzane Čaputovej videla zásadný politický talent. No a tentokrát zase Ivetka Radičová sa vyjadrila o Šimečkovi, že je to budúci štátnik. Michael z Gurunu? No tak predseda Progresívneho Slovenska, mladý pán Šimečka, má v sebe obrovský potenciál byť nie politik, ale štátnik. Určite ten potenciál má. Ja neviem, čo vám v tej Bratislave dávajú do vody. Keď predsedu Progresívneho Slovenska, Michala Šimečku, niekto označí za štátnika s talentom, to naozaj, to neviem, chlor to asi nebude však. No a už keď sme pri progresívcoch, exkluzívne som vám včera ponúkol skrátenú verziu programu volebného Progresívneho Slovenska. Je tam naozaj všetko. Ja mám lalika i papriťala, chánu, čalala, čalala a papriťala. Ta smarta ma znalika za mas, piskurti, jarda, piskurti, patlama a bruch. Zvuk číslo 1, teda má Kiska, dvojku Hlina, trojku Nač, štvorku Radičová a skrátený program Progresívneho Slovenska číslo 5, mailová adresa ap@infovojna.bz a hlasujeme do pondelka do 18.00. V tejto chvíli už pozdraví do štúdia 54. Servus Norbert. Tak skoro. Dobré ráno. Tak skoro. Tebe, poslucháčom, divákom, všetkým, aj tým, čo prídu, aj tým, čo neprídu. Počúvaj, vieš o tom, že bude teraz nastane doba temná? Jasné, ja si to všímam. A toto je, ja neviem, oni majú asi spoločných nejakých tých, ktorí ich učia, lebo doba temná a vláda temná, toto vychádza z táboru Slobody a Solidarity. Toto je ich najnovšia mantra. Oni sa niečo naučia, to je ako sa hovorí na denne, že ty si jak pes, čo chytí do huby hovno a nevie, kedy ho pustiť. No ale hovorí to... Kto iný, lebo kto iný má, jak sa to povie, kto iný vie, o čom rozpráva? Oni, Marika Kolíková, rozumieš? Lilith rozpráva o dobe temna. Ty čúza jedna, ty budeš rozprávať o dobe temna, hej? Ty stelesnené zlo, you evil fuck. Ty budeš rozprávať o dobe temna. Ja neviem, že bude doba svetla, lebo sme ráci sú vo vláde, ale ako, nehnevajte sa na mňa. Rozumieš? To je, zase sme u toho Černák, oni tuto nadáva cigáňovi, že oni, že ukradol Tatranku v Lidli. Vy ako, už ma nevytáčajte, prebáž živého. Ty stelesnené zlo. Čo bude? Aké bude temno, že... Nebudú môcť rodiny príslušníci zarábať milióny a vyťahovať z ľudí, alebo nebudeš môcť možno odrbávať už ľudí v Moste pri Bratislave. To bude doba temná. Jak títo ľudia majú čo len odvahu ešte len pípnuť? Ty budeš rozprávať, you fuck evil. Toto je, ja som tak vytočený, rozumieš? Ako... Adrianko, daj niečo, lebo... Ona, zrovna táto, toto stelesnené zlo, táto, ja už neviem, jak ho mal opísať, proste bez duše, bez chrbtici, bez empatie, rozumieš? Tento diabol v ľudskej koži bude rozprávať niečo o temne. Nič horšie, rozumieš? Ani Náď, ani Kiska, nič horšie. Nič zákernejšie, nič špinavšie, nič škarečšie nebolo v slovenskej politike, ako je Kolíková. Ak čakáte, drahí poslucháči... Ale to je môj názor, iba možno nemám áno, pravdu. Ak čakáte, že Norberta ukludním a zmením tému, nie, Norko sa nám štartuje, tak priložím do ohňa polienko. Pretože keď prídem do reštaurácie, nikto ma neskontroluje a ja tam budem ako sedieť ako nezaočkovaná. Tak je na mieste, aby ste to ohlásili úradu verejného zdravotníctva alebo najbližšiemu poslancu. Sme sa jednoducho bližšie zaoberali aj pripomienkami, aj poslancov. Rozobrali sme bližšie dôvody, pre ktoré je to potrebné. Ak nebude mať núdzový stav, tak. Necháme ľudí na pospas osudu. Toto je pani Kolíková. Len na pripomenutie, ak by ste potom uvažovali náhodou niekedy k nej zliadať. Dobre, čiže keď prídem do reštaurácie, nikto ma neskontroluje a ja tam budem ako sedieť ako nezaočkovaná. Tak je na mieste, aby ste to ohlásili úradu verejného zdravotníctva alebo najbližšiemu policajnému príslušníkovi. Toto je pani Kolíková. Ty máš samého seba udávať. Dokonca ste vyzývali ľudí, aby sa medzi sebou udávali.
Policajti mi písali, že 70% roboty nerobia nič iné, lenže sa Slovač sprostá, medzi sebou udáva, že ten išiel po ulici bez rúška. Ten išiel do obchodu bez rúška, prebo ten išiel venčiť psa viac ako 100 metrov od domu. Toto ste spôsobili. Kto tu šíril nenávisť? Vy tvrdíte, že šíri nenávisť niekto. Nie, vy ste šírili nenávisť. Vy ste šírili strach. A rozdeľovali ste spoločnosť. Vy ste to boli, pani Kolíková, pán Naď, pán Sulík, pán Matovič. Vy ste to boli práve týmito opatreniami nezmyselnými. Však si pripomente, vonku v prírode s rúškom a 20-metrové odstupy. Čisté bláznovstvo. Ale že čisté. A môže mi niekto písať, že som neviem aký bastard, že sa vôbec k tomu vyjadrujem, lebo ja sa k tomu vyjadrovať nemôžem, lebo nemám lekárske vzdelanie. Ale toto nie je absurdita. 20-metrové odstupy. A toto boli ľudia ako Mikas, Krajčí, Lengvarský, Sabáka, Čekán a ďalší, ktorí sa ti rehotali, že ti budú pchať do nosa paličku a on zarobí ešte 5 eur a všetkých týchto popieračov vyvezieme do tretích krajín. Toto sú ľudia, ktorí dnes moralizujú a vyberajú a očierňujú každého, kto sa vôbec ochomietne okolo novej vlády. Ja som videl včera tlačovku Oľano, kde istý Šípoš, bývalý predseda klubu Oľano v parlamente, teda kádroval všetkých jedného po druhom. Potom som videl reláciu na Teatrojke, kde bol Taraba s Grehlingom. A Grehling kádroval, že kto na to má a kto na to nemá. Že odbornosť tam chýba. Obuvník vyučený, kadernícke salóny a on bol minister školstva, plagiátor. A on ide teraz kádrovať. Vy ste sa všetci zbláznili v tých médiách a v tých politických stranách. Tak Pavlínka bola minister financií, lebo Matovič sa financiám nerozumel. To len Pavlínka radšej, tak som to na ňu napísal. A to bol minister financií pre Boha. Plagiátor, ktorý si ani diplomovku nevedel napísať. Ale ja už viem, aký je ich cieľ. Oni normálne proste klamú, nahulváta, rozprávajú také veci, že normálnemu človeku zovre krv a oni očakávajú, že ťa trafí šlak a bude od teba pokoj. No. A dokonca ten Magor mať, ja to pustím to ešte raz. No, videl som status, kde sa rozhorčoval aj Jarko, že to je také nominácie Holiak Šimkovičová. Ešte jedna taká nominácia a 100 000 ľudí výjdu do ulic. Milý Jarko, kvôli tebe určite nie. A Maroš Saga Goči Goč. Moja otázka je jednoduchá a priama. Ak sa ukáže, čo je len náznak ohrozenia demokracie či prozápadného smerovania Slovenska, ideme do ulic? Pán Maroš Goč, ja vám môžem povedať za seba, že ak sa ukáže, že že vláda pôjde do ohrozenia demokracie prozápadného smerovania, že jednoducho pôjdu protizápadne, provýchodne, tak určite do ulic budem organizovať aj ja, alebo my ako strana demonstrácie, lebo to je bol zásadný problém. Maroško, prečo si nešiel do ulic, keď zničili demokraciu taký, ako je Naď? Ja bol lockdown, tak si poslúchal však. Ty malý bolševický debilko, však, ak sedel si doma, nemohol si ísť do ulic, Mika ste zakázali? No, tak si nešiel demonštrovať. No, môj zlatý. Zbytočne, však. Oni mohli robiť, čo chceli. Mohli rozbiť, aj ak demokracia nebola, samozrejme, že nebola. No, ale ty si do ulic nešiel, môj zlatý, lebo si doma si čo, pozeral si telko, alebo čo si robil doma, môj zlatý, čo? Ešte ale medzi tými ľuďmi sú takí magori, že to je ako to bolí. No ale veď chodte demonštrovať, máte na to plné právo, samozrejme. Ale však samozrejme, máte právo, ale už to vidím ako pod vedením Jaroslava Naďa, vojde do ulic 100 000 ľudí, ako... Ešte, podľa mňa sa ich nájdú, len čo, už teraz asi nepôjdu, lebo zima je. Poďme si zahrať, Adrianko. Veľa hodín. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno prajem všetkých. Dobré ráno prajem. Dobre. Ja podriesol som sa, ukludnil. Už si no, v pohode? Aj ťava ma ukludnila, čo ti poviem. Tak dobre, tak aby si sa necítil príliš komfortne, tak ti pustím krátku reportáž televízie. Bože.
Som ja, viem, som za teba zlý. No čo, ale daj, uvidíme. Počkaj, nespolupracuje so mnou. Musím to teda obnoviť tú stránku, nepoviem refreshnúť. Musím ju obnoviť, ale... Spomínaná Martina Šimkovičová spolu s ďalším poslancom tvorí moderátorskú dvojicu na YouTube-ovom kanále Televízia Slovan. Jej nominácia podľa odborníkov legitimizuje médiá s pofiderným obsahom a nejasným spôsobom financovania. Časť poslancov budúcej vlády sa nechala počuť, že alternatívne médiá budú pre nich hlavné. Niektorí si spomínajú na podobnú situáciu spred pár rokov. V obdobie, kedy sa všetci členovia vlády uznesli na tom, že budú odpovedať iba vybratým médiám, takže žiaľ Bohu existujú tu na to precedenci. Nič sa s tým vtedy žiaľ Bohu nedalo spraviť. Na druhej strane tie médiá aj spoločnosť to nejakým spôsobom prežili a dokázali prekonať. Nie sú jednoducho pre nich dôležité. Tam nečelia tam kritike tých novinárov, nie sú konfrontovaní s nejakou profesionálnou žurnalistikou. Tam je položená otázka v štýle, prečo ste takí úžasní a oni môžu rozprávať, čo chcú. To nie je šírenie hoaxov, počul on bola kedy vysielanie? Že ja som tu niekedy Kaliňákovi povedal, vy ste takí úžasní? Bože, ťahám mokrú čáru, jak slimák po onom po asfalte. To fakt, to naozaj. Neviem, Bardy je taký istý bolšek, ja všetci jasne sa myslím, že keď povie nejakú lož, tak zrazu to bude pravda. No však dobre, tam možno tí jeho čitatelia tomu budú veriť, veď to je v poriadku. Hej. Ja, keď budeme mať obidvoch hostí, ja vám potom pustím, ako sa robí profesionálna žurnalistika, hej. Aby som vám ukázal, čo on má na mysli. Hej. Akým spôsobom zavádza tých ich priblblých, hlúpych čitateľov ešte viac, než sú zavedení. No, pokračujeme ďalej. Bez toho, aby ich kdokoľvek prerušil s tým, že tárajú nezmysly alebo klamu. Poslanci a členovia vlády majú slúžiť všetkým občanom, preto sú povinní skladať aj účty všetkým občanom a nielen čitateľov či poslucháčom nejakých alternatívnych, takzvaných alternatívnych médií. Ponuka alternatívnej pravdy tu bola, je a bude. Dezinformačné a konšpiračné médiá si vždy nájdu konzumentov. Ľudia, ktorí sú dnes na kandidátke alebo ktorí sa cez kandidátku Slovenskej národnej strany dostali do parlamentu, respektíve niektorí pravdepodobne až do vlády, sú ľudia, ktorí vznikli a rástli s konšpiračnými a dezinformačnými médiami. Eliminujeme klasické vzdelávanie, klasický prístup, klasické médiá a považujeme, glorifikujeme a považujeme za jediné informačné zdroje niečo, čo patrí oprávnene, patrí na okraj našej spoločnosti. Odborníci sa zhodujú, že nahrádzanie klasických médií konšpiračnými a dezinformačnými prinesie do spoločnosti ešte väčší chaos. Rasťo Dubovský, TA3. No dobre, ja viem, že ty si myslel, že ma toto vytočí, ale náskôr naopak, pred 10 rokmi, nejak v januári, a som hovoril, že vlastne keď sme začali vysielať Slobodnom vysielači, ja som hovoril, že takýchto rádií treba 30 a časopisov a novina, neviem čo. A ľudia sa ma pýtali, že ako to vidím. A vraj som povedal, že toto je, a stále si to myslím, že toto je beh na dlhú trať a som povedal, že takých 20 rokov. 20 rokov budeme musieť nejakým spôsobom makať, aby nejakým spôsobom sa to vyvážilo. Hej. Ja nikdy som nemal ambíciu sa stať mainstreamom alebo týchto vytlačiť, alebo ich umlčať, alebo neviem čo. Moja ambícia bola, aby ľudia si mohli aj to, aj to, aj to vypočuť a musia si urobiť svoj názor. Ja viem, že niektorých to bolí vás to, najradšej by si iba sedel, prdol si do gauča a počúval túto, jak sa volá Puškárovu, čo ti povie a podľa toho si žil. Ja viem, hej. Ale reálny svet takto nefunguje, lebo si potom iba otrok. No, prešlo 10 rokov, 10 a pol roka, Adrianko, hej, a začína sa to preklápať. A to vidíme teraz ničím iným, my poslucháčov, možno máme viac, ale nie oveľa, možno nejakých 20% za ostatný rok, že vidíš na nich, akým spôsobom reagujú. Lebo my sme poboli, ja vám to poviem, jak to bolo, boli sme ignorovaní, potom nás zosmiešňovali, toto išlo tak, jak to proste tak, normálne to takto fungovalo. Potom nás zosmiešňovali, potom nás ostrakizovali, hej. No potom nám začali nadávať a teraz sa boja. Hej. Teraz sa boja, ale lebo zase... tu nejde o to, že veď ja si to môžem kvákať do toho mikrofónu, čo ja chcem, mňa môže 5 a pol milióna ľudí úplne úspešne ignorovať, keď rozprávam somariny. Hej. Ale ide o to, že
ten strach tam samozrejme je. Lebo čo vy strácate je relevancia. Toto nie ide o to, že či kto má pravdu, alebo toto, alebo či, my, či ja konšpirujem, alebo Adrian konšpiruje, alebo ja neviem čo. Ide o to. Na nás sa vykašli. Hej? Ide o to, že vy imrvére tlačíte nejakú propagandu a klamete. Rozumieš? Klamete, zavádzate a podstatné informácie medzi ľudí nepustíte. A preto od vás ľudia odchádzajú. Nie preto, že ja som lepší, profesionálnejší a neviem čo. No nie som, nikdy som nemal ambície, nikdy ani nebudem. Rozumieš? Utekajú od vás, lebo ich odrbávate. Rozumieš? Lebo slúžite niekomu a slúžite niekomu proti tým svojim vlastným čitateľom, divákom, poslucháčom. Preto od vás odchádzajú. A to neviete pochopiť? Ako nie každý má syndrom bitej manželky. Rozumieš? Takto. Keby ste si vy v tých médiách, v aktualitách, v Smečku, v denníku N, v Markíze, všade, keby ste si robili svoju robotu tak, ako máte, no, teda tú novinárčinu, že by ste ponúkali vyvážené informácie, to znamená dva názory, čo sme počas covidu napríklad nevideli vôbec, lebo tí, ktorí mali iný názor, tak tých ste zadupávali do zeme, ostrakizovali, dávali im rôzne nálepky, pozdravujem do Markízy, dezoláti a podobne. Keby ste si robili svoju robotu poriadne tak, ako máte, a nevytvárali pravdu, ale hľadali pravdu, tak také alternatívne rádio ako Infovojna by nebolo potrebné. To by som možno tú len muziku púšťal. Hej? Čo by ma tiež bavilo, koniec koncov. Bolo ale nebolo by to... Jednoduchšie. Musel by si začať behať, lebo nemal by si kardio, vieš. Aj sa to je tiež pravda. Ale my sme nemuseli vzniknúť. Ale zase pani Porubenová zase vytvára taký dojem, že vlastne tie alternatívne médiá, ako je Infovojna, počúvajú len nevzdelaní, lebo že sme rezignovali na vzdelanie, nevzdelaní, hlupáci, povrchní a ja neviem aký. No však aj taký potrebujú nejaké rádio, nie? Áno. Nebudeme diskriminovať predsa. Ale keď sa pozriem do mailu, po prípade viem, kto s nami sympatizuje, kto počúva Rádio Infovojna, tak to vôbec nie sú nevzdelaní ľudia. To sú ľudia na vysokých postoch. Či už v polícii, v súdnictve, v prokuratúre, na vysokých školách, umelci. Vedci, lekári, posielam poštu. Prosím vás, pozrite sa, toto sú... Toto nie je absolútne problém, toto je normálny, prirodzený vývoj. A oni budú teraz ako dobre... Lebo samozrejme, že nejaký Kotlár, hej, tam ja neviem, čo je z Martina alebo z Kadelie, hej, Peťo, tak, že on by proste toto... No nie, jasne, že nie. Hej. Jasne, ja by som bol irrelevantný, neby ja nikdy nevedel, že nejaký Lichtner existuje, alebo čo je, kde je. Keby ste vy to robili aspoň sofistikovane, rozumieš? A ja som to stokrát povedal, hovorím to, ja byť Šorošom, tak vám nakopem zadky za to, aký ste neschopní. Vy ste neboli schopní, rozumieš, so všetkými peniazmi, so všetkými médiami, ktoré vlastníte, hej, so všetkými mimovládkami, s technikou, hej, s dosahom ste neboli schopní prehlušiť taký, ja tu sedím v 3x4 metre miestnosti. Rozumieš? Mám tu zariadenie za asi 10 000 eur, čo jedna kamera v Markíze stojí viac. Ja na tom vysielam s 10 litrami. U Adrana je tiež možno za nejakých 7-8. Hej. A mne muselo by byť, len sme leniví, tak máme dve štúdia, mohli sme byť v jednom, ale my za 20 000, rozumieš? Aby to nie, ja by som vás nakopal do zadku, keby som vás ja mal platiť za to, čo vy robíte. Neviete to robiť, choďte do prdele. Však možno Šoroš, tuto Alex, nová mladá krv, si nájde schopnejších propagátorov, schopnejších bolševikov, ktorí nie sú tak hlúpi ako vy a možno začnú byť superom. Ale dovtedy... Ja som sa bavil včera, lebo budeme mať veľmi zaujímavého hostia v útorok. Ešte neprezradím koho. A čo? Neviem, kto bude v útorok. Ale vieš. Neviem, kto bude zajtra. Ale vieš, kto bude v útorok. Sme sa včera o tom bavili. Jaj, aha. Viem. Už viem. Vieš.
Nepoznám, osobne nepoznám. Osobne nepoznáš. Len poviem, že je to prezidentský kandidát a nie je to Harabin. Dobre? A sme sa bavili teda, že ako tú logistiku, ako prísť do štúdia, teda, lebo vždy to mám tak, že keď človek tu ešte nebol v tom štúdiu, tak je lepšie, keď príde pred tým vysielaním, aby som počas vysielania ho tu nenaháňal. Nakoľko číslo budovy, číslo má budova také, že podobné číslo, rovnaké len s inými lomítkami ABC, majú ďalšie 2-3 budovy v okolí 150 metrov. Niektoré navigácie vás zavedú na opačný koniečan Morina, hej, tak to robím vždy tak, že keď tu ten človek nebol, tak jednoducho mu poviem, prídete do tej 8:30, ja vás počkám, budem vás navigovať, mi zavoláte, keď budete vchádzať do Šamorína, vôjdete do Šamorína a vás budem navigovať k tej budove. A host mi hovorí, že dobre, len to je tak troška na mňa skoro, že ja by som aj neskôr prišiel, že nemôže ma niekto počkať, a ja som sa začal smiať, prosím vás, pane, ja som tu sám. A to fakt. Hej, ja nemám sekretárku, štáb, varičku kávy a SBS-ka, a ja som tu úplne sám, hovorím, kolega je v inom štúdiu. Tak ostal až taký zarazený. Aj to. Ale pobavilo, samozrejme. Čiže tie veľké médiá, zoberte si Aktuality, Denník, to sú velikánske redakcie. Len opakujem, zabudli robiť robotu poctivo. No a tí mladí, čo sú tam? Čest výnimkám, existujú aj výnimky, ale drvivá väčšina z vás si tú pravdu vytvára. Nehovoriac o tom, že tú ideológiu, či už LGBTI, po prípade tú klimatickú zmenu, to považujete za niečo sväté, za oltár, na ktorý sa musíte pozerať zbožne a nedaj Boh, budete pochybovať, tak ste popierači. No a práve týmto chcem poprosiť katolíkov, že nájdete v sebe trošku kresťanskej zhovievavosti, lebo toto sú tiež veriaci. Hej. Veria k nejakej somarine, čo im ich páničkovia, ktorých držia na úzde, rozumieš, na tom vodítku, veria všetkému, čo však on to povedal, však to povedal nejaký vedec, ktorého kúpili, takisto jak toho redaktora, on to bude papouškovať do kolečka, dokola. Hej. No ale však, ale v poriadku, ja s tým to absolútne nemám problém, len podrite sa, ak vy si nerobíte prácu poriadne, hej, tak sa nečudujte, že máte problémy. Rozumieš? Lebo to nie je národ je na vine tomu, že ti neverí. Ty si na vine, že nevieš klamať. Ty debil. Alebo začne rozprávať pravdu a budeš úplne v pohode. Uvidíš, aká zmena bude. Hej? Ale keď už teda musíš klamať, lebo ti to, tak sa to nauč. A tých ľudí musíš tak oklamať, rozumieš, aby na to neprišli. A nie, že sa pozerajú na to, čo rozprávate, oni vidia v tej chvíli, to už vidí, ani nie, že za 3 týždne, v tej chvíli vidí, lebo vie, že mu klameš do očí. No tak čo si myslíš, koľko razy ťa ešte zapne? Koľko razy klikne na tvoju stránku? Lebo sračky si môže naklikať hoci kde inde. To, že vy o sebe niečo tvrdíte, ešte neznamená proste, že to tak je. Alebo keby to aj tak bolo, to neznamená, že ľudia to tak vnímajú, lebo celé je o tom, ako to ľudia vnímajú. Rozumieš, buď ti veria, alebo ti neveria, buď zistia, že podri sa za posledných 10 rokov ste ma odrbali 1845 krát a stačilo. A čo s tým chceš urobiť? Jediné, čo môžeš urobiť, je buď sa naučíš klamať, alebo začneš rozprávať pravdu. Hej. Alebo nič medzi tým není. Čo? Alebo začneš predávať jogurty. Hej, alebo jednoducho, vodko, hej. Toto ti nejde. Hej. No ale, nikdy si nešlo. Takže ja iba to chcem konštatovať, že prešlo 10 rokov a nie je to, a začína sa to lámať a nie je to teda tým, že my by sme boli nejakí úžasní. Ja, verte mi, že keby to bolo tak, ja to hneď poviem. Hneď by som vám to vyslepičil, ale nie je to tým, samozrejme. Je to tým, že oni si tú propagandistickú, zapredanú protislovenskú robotu nerobia poriadne. Rozumiete? Ešte aj v tomto sú šlendriáni. A tu je veľký problém. A toto je ich problém. Nie my, nie alternatíva je ich problém. Ich problém je to, že oni už nevedia klamať. Hej. A toto proste... Začnite hovoriť pravdu, vravím, to je najjednoduchšie, lebo potom nebudeš vyzerať ako debil. Hej. Lebo jedna vec je, že ty mne o mne niečo povieš, druhá vec je, ja poviem niečo o tebe a tretia vec je, keď ten tvoj poslucháč, divák, čitateľ sa pozrie na teba a porovná len s tým, čo si povedal pred týždňom, hej, alebo s faktami, ktoré, povedzme, vyšli v takých mainstreamových médiách, ako ste vy, ale v inej krajine, kde to vedia robiť, kde sa neštítia sem tam aj pravdu pustiť.
No tak potom ti odíde. No jasne, že ti odíde. No tak a čo s ním? Čo urobíš s ním? Budeš mu nadávať, že ty debil, ty nám neveríš. No boha. Tu máš. No ale najhoršie je, že oni tam žijú v tých svojich bublinách a keď aj má niekto iný názor, tak je radšej ticho, lebo čo keď náhodou, veď aj Martinu Šimkovičovu vyhodili z práce len preto, lebo dala status na Facebook, lebo sa jej nepáčila migračná vlna, čo nebolo v súlade s oficiálnou politikou televízie Markíza, tak pani Šimkovičová jednoducho sa musela porúčať. Teraz by som klamal, možno mi pomôžu poslucháči, ale podobný problém mala redaktorka, tuším to bolo v RTVS, kedy napísala, teda jej ukradli cigáni medenú rínu z tohto, tak tiež dala kritický status a tiež sa musela porúčať. Jak sa volala na nejak hľadiaci? Ja som za s ňou, počúvaj, ja som vtedy žil v Bystrici a ja sa pamätám, v kuchyni som sedel a ja som sa s ňou bavil, lebo neviem, jak, ona mi volala, niekto jej dal číslo, ale však nepríde do relácie porozprávať. Kormutová sa mi zdá, že sa volala. Počasie, alebo šport, alebo niečo robila, a teraz neviem, či na teatru, alebo niekde. Ale skoro hodinu som sa s ňou bavil po telefóne a to tie bola, jej otec je nejaký, neviem čo, proste ako to, ale ona niečo vyštudovala, nejakú psychológiu. Ja si to už nepamätám, toto, že neviem, 5-6, možno sa ozve. 7 rokov. Hej, pozdravujem. Ale to si videl, to je mladý človek, ktorý sa niekam dostal asi vďaka fotrovi, to je jedno, ale mala aj svoj credentials, akože ako porobila si. Kormutová sa mi zdá, že sa volá. No ale to si počul, ona bola zhrozená z toho, že keď niekto napíše pravdu, alebo niečo, vieš, niečo čo sa mu stalo, tak ako osy vlastní, s ktorými sa proste denne stretávala, s ktorými robila, s ktorými sa kamarátila, páčiky si dávali, ja neviem, čo oni všetko robili, rozumieš? A teraz jak studenou vodou obliata a ona nechápala, čo sa deje okolo nej. Rozumieš? Ako to bolo pre ňu budíček, hej? Lebo tu nie je, že nie, ale proste ľudia, ktorých poznala, tá jak sršne do nej, vieš? No tak... Hej, táto korektnosť politická, to je to, čo zabíja verejný diskurs. Rozumieš? Tu sa chodí pochodovať k teplárni, ale keď osadník zabije dôchodcu za 20 eur, tam už Čaputová na výročie nepôjde, lebo ju to nezaujíma. Aj to sa tu deje. Prečo sa bojíme pomenovať veci pravými slovami? Prečo policajti sa boja niekde zasiahnuť v osade? No lebo na nich naskáču hneď všetci mimovládkari. Ale takto fungovať nemôžeme pre Boha. Nemôžeme takto fungovať. Pokiaľ my sa bojím povedať, bo však takto to dopadlo, počúvame aj v TA3, zase tie diskusné relácie, tá skupina psychologická, depresívna, v depresiách, kedy niekto použil nejaké nevhodné slovo a mladý Polák skákal 1,5 metra do výšky. A jednoducho, viete, videli sme aj tie rolapy, kde bolo napísané 500 eur za voľby. Jednoducho oklamali a zaviedli skutočne tých najzraniteľnejších, tých ľudí, ktorých teda ani sociálny a ani vedomostný status nedokáže vlastne navnímať to vlastne to celé, čo bolo milí, pán kolega, za tým. A toto je nechajme reagovať, pána Polaka, je veľmi asistické. Ale je možné, že v tej kampani niektorí ľudia nepochopili konkrétne váš zámer? Takto. Ja normálne, že prví ľudia si pýtali 500 eur už od volebnej komisie. Nevolali mi normálne, nebudem presne menovať tú obec, normálne teda, alebo mesto z mestského úradu, že im tam chodia Rómovia a idú si pýtať, že kedy už tú 500-ku dostanú. Toto je rasistické. To je rasistické, aby ste jednu kampaňovú vec, alebo teda vec z programu Olano otočili iba v prospech, alebo teda na ľudí z romskej komunity. Toto je veľmi rasistické. S týmto sme kandidovali do parlamentu v týchto najbližších voľbách, ktoré boli. Bola to súčasť nášho programu a zároveň našich tých podmienok do vstupu do koalície. A môžete vy aj povedať, ako tým ľuďom tých 500 eur teda vyplatíte, keď ste mi ich slúbili? Nech sa páči, teraz skúste reagovať. Na tom baneri a v tom prísľube bolo jasne napísané, že v prípade, ak teda budeme súčasťou vládnej koalície, tak toto bude naša podmienka, aby sa vyplatili všetky. A prečo si to chodia ľudia pýtať? Prečo si to ľudia chodia pýtať teda? Pán kolega, označili ste Rómov, že boli zneužití za nejakú volebnú korupciu. Áno, boli zavedení vami, hej. Toto je veľmi rasistické a za to sa budete zodpovedať, ak to takto rovnako otáčate ako niektorí pochybní novinári, ktorí takto navštevovali osady, kde sme ani vôbec nekampaňovali a takto kapcióznymi otázkami navádzali na odpovede týchto Rómov. Naozaj mám veľké podozrenie, že útočíte rasisticky. Áno.
No, rasizmus. Počúvaj, mladý Polák, hej, ako, podej sa, toto sú tady, ty si, museli ho niekde školiť, lebo ako však budem útočiť hneď, ako, nie, ty nechrániš teraz tých cigáňov, že oni hovoria, že sú hlúpi a nechali sa odrbať, vami, teda, odrbať, hej. Nie, ty útočíš preto, lebo si ideš chrániť vlastný zadok a celého Matoviča, celý tunel, čo ste na tých cigáňov. Čo ste na tých cigáňov urobili? Ale veď vy ste urobili ten tunel na tých cigáňov, tak on to iba teraz chce zakryť. Ako jemu nejde o to, že či niekto si myslí, však všetci vieme, aká je vzdialenosť na úroveň v tých osadách. Takže nič si to nenahovárajme. Áno, odrbali ste ich nenormálnym spôsobom. A ty môžeš teraz, však ale to, tuto bolo toto a toto sme potom, lebo ten cigán to veľmi pochopil. Pochopil to presne tak, ako ste chceli, aby to pochopil. Vám to tam nahádzali, ste v parlamente. A teraz sa budete vykrúcať. No. A budeš útočiť do niekoho, budeš nazývať rasistom len, a to nie je rasistické, keď odrbeš 100 000 cigáňov. Ja sa pýtam. Ja sa pýtam, či to nie je rasistické. Keď toto bolo, celá tá kampaň bola zameraná na nich. To je v poriadku. A nech sa pán mladý Polák opýta otca, kde je 340 miliónov, ktoré mal k dispozícii ako človek, ktorý mal na starosti tzv. Rómsku komunitu počas toho, ako bol splnomocnencom vlády. Na čo sa použili tie peniaze? Išli naozaj tam, kde boli potrebné? Alebo tu máme partiu tzv. Profesionálnych cigáňov, ktorí z toho profitujú? A k tým ozaj potrebným, ktorí to potrebujú, či už na presvedčenie, aby teda tie deti chodili do školy, aby teda naozaj sa makalo v tej komunite, lebo naozaj tam sú ľudia, ktorí im pomáhajú a zo srdca, naozaj sú a chcú im pomôcť, aby sa z toho dostali. Ale koľko z tých peňazí natieklo práve k týmto ľuďom? A kde ostali? Tam hore, kde si? Kde ostali? Čo keby ste sa na to, pán Polák, pozreli? Čo keby ste sa pozreli na osady, kde nie je starosta nejaký, nie. Hlavný vedúci je úžerník, kde si rodiny rozdeľujú, že majú duše. Kto koľko má pod sebou ľudí, ktorí im dlžia. Ako to vyzerá na poštách pri rómskych osadách, keď prídu dávky a zakrývate pred tým oči, že pred poštou stojí úžerník a kešuje. Chudák cigáň ani nevie, koľko mu už dlží. Tak mu vykešuje. A potom si ide požičať. Chudá, lebo nemá čo tým deťom dať do úst. Tak si zase ide požičať. A to je takýto kolobeh. Do kolečka, dokola. Medzi sebou sami sa upozorňujú. Ty čítaš, čo chceš byť bílý? Ty nemôžeš byť bílý, ty si náš. A tak toto je. No, jednu vec chcem povedať. Hej. A to je na margo mainstreamu. Takisto aj. Keď vy ste tuto chodili z Európskej únie a neviem čo, ukazovalo sa na to, akí sú Slováci zasraté rasistické svine. Hej. Tu koľko kritiky bolo, nelej sa 100 miliónov do tých cigáňov. Hej. A potom cigáni chodili ku mne chodili do relácie a poprvé sa sťažovali, že tie peniaze nedostali. Videli to cigáni, ale iba niektorí. Pozdravujem pán Polák aj tu jeho, nech sa volá, hej, Šeherezádu. Hej, videli, a to bolo pár cigáňov, čo si to rozhrábili s mimovládkami. Hej. Ten konečný prijímateľ nemal nič, na koho to akože tie peniaze boli určené. Cigáni chodili ku mne do relácie, nie do jednej, tam je archív, môžeš si to, fact check si môžeš urobiť, hej, a pozrieť sa, lebo ku mne chodili do relácie, a sťažovali sa nielen to, že im udrbali peniaze, ako to je jedna vec, ale druhá vec, oni mali reálne nejaké potreby, na ktoré každý kašľal. Rozumieš? Hej. Tam nemá čistú vodu, ale oni mu idú dať tablet. No krucinál, ako nehnievaj sa na mňa. Rozumieš? Nemá ani Wi-Fi, čo s tým tabletom bude? Dá mu tablet za 100 eur. Rozumieš? Samozrejme, dostane na to dotáciu 600, 500 si rozhrábnu. Hej. A ten cigán sa z toho nenapije. A to chodili ku mne toto hovoriť. Veď tam sú tie relácie, si ich vypočujte. Ja som tam o 4, 5, 6 cigáňov som mal naraz v štúdiu. Rozumiem, som tam svietil medzi nimi, jak ledková žiarovka. Hej. Ale veď to normálni ľudia, žiadni, oni proste iba hovorili to, čo potrebuje tá komunita.
A nie, práve takíto ľudia, jak je Polák, nabrali prachy mimo vládky a vysrali ste sa na nich, ako povedzme si to na rovinu. Rozumieš? Jaká cigánska otázka, nejaké problémy, bol iba dôvod na čerpanie peňazí. Nič ste neriešili v tých osadách. Však ku mne chodili. A choďte tam teraz a choďte sa ich spýtať, tých cigáňov, a povedia vám, aké paláce majú a že im oni šampanské tečie z vodovodu. Rozumieš? Lebo ja za 600 miliónov by som to zabezpečil, aby im tam šampus tieko z vodovodu. Rozumieš? Hej. Takže ako... A čo? A teraz budeš rozprávať rošisto, no tak sa všetci poserú. A teraz čo? Tí cigáni boli oklamaní, oklamali ich účelovo, koniec, bodka. Jasne, že im nič nedáte, lebo legálne, samozrejme, na vás nedosiahnu. Ale tak možno prídu poprosiť slušne pred tam na budovateľsku, či kde to chodia, kde sa to chodí. Možno, kde to možno prídu, áno. Hej, ja neviem. Hej. Takže ináč, ako... Keď sme pri tom vzdelaní, tuto Martina píše, počúvam vás už roky a mám dve vysoké školy technického smeru a poctivo odmakané. Pozdravujem pani Porubenovú. Poďme si zahrať. Ako povieš, tak bude. A prečo nehráš? Pasom ťa. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno prajem všetkých. Dobré ráno prajem aj ja každému. Vyhlasujem zase kontrolný deň, pretože ideme skontrolovať našich zamestnancov. A to je taký osobný pohovor, však áno. A hneď tuto mám prvého zamestnanca. Ty máš hladkať iba ego, nepočul si? Jaj, áno, tak to spravím. Spravím vy ste to na taký perfektný pán host. Vy ste taký perfektný pán generál. Generál Ševčík je tu s nami. Dobré ráno. Dobré ráno, prajem šéfovi a dobrý deň, šéfe. Vy ste taký super. Ja, vy ste taký úžasný. Toto si myslíš, že Bardy, že tu robíme to, ako sa nesmiete. Smrteľne vážne. No. Tak ako človek, ktorý si sadne do tohto horúceho kresla, tak niekedy vychádza spotený. A nie ste sám, čo bude odtiaľto odchádzať spotený. Pán Ševčík, pretože teraz ste už náš zamestnanec. Áno, už šéfe. Odpovedáte sa. To sa mi páči. Počul si to? Áno, šéfe. Robí si z teba kozy, prosím ťa, tak si bude robiť, čo on chce. Ja viem. Ale pán Ševčík, vy ste ani nerátali s tým, že sa dostanete do parlamentu a budete zastupovať svojich voličov. Najskôr vám chcem poďakovať za to, že ste otvorili tento priestor aj pre takých, ktorých dezolátov, ktorí sa nedostali do tých hlavných mienkotvorných médií. A skutočne ste odvedli kus dobrej práce, keď ste tu toho človeka nechali vyrozprávať a neskákali ste mu do rečí, teda aby mohol človek prezentovať svoje myšlienky a postoje. No, že by sme neskákali, sa nedá povedať. No, ale necháte myšlienku dorozprávať. Nie ako, že keď človek začne rozprávať niečo, čo sa moderátorovi nepáči, tak vtedy skáče do rečí a musí ho zviesť na inú cestu alebo ho dostať nejakú koncertu. Áno, však, ale to je osvedčená taktika, tak to sa to robí. Áno. Keď máte, podrite sa, ak máte agendu, ak ja mám agendu a chcem vás niekam a možno vás aj niekam nezavedia, lebo ste dostatočne inteligentní, ale viem vám vyblokovať veci, ktoré podstatné vy chcete povedať. A toto robia oni. Hej? Ale robia to z jediného dôvodu, lebo proste majú agendu, tých majiteľia majú agendu a nebudete v ich médiu rozprávať veci, ktoré nechcú, aby boli povedané. Veď ako toto je jednoduché. Hej? Ako nemôžete ich z toho obviňovať, len... Všetci by ste si mali, prosím vás, uvedomiť, že to nie sú nejaké nezávislé médiá, to sú secakramensky závislé médiá. A preto to robia tak, ako to robia. Nie, že on si nevie robiť svoje. On si ju robí veľmi dobre, tú prácu. Ale vidíme v poslednej dobe, že zase úplne nie, lebo ľudia im prestali veriť. Hej. Ale toto blokovanie, ja som to videl, či to je RTVS-ka, či hoci kde. Hej. To vidí. A potom je otázka, ale či tam má zmysel, rozumiete, ísť. Lebo aj keď ste dostatočne chytrí na to, neurobia z vás blbca, tak aj tak vám nedovolia povedať podstatné veci, ktoré by ste vy svojim zamestnávateľom chceli povedať. Hej. Však to je to, že človek, keď má krátku zápalnú šnuru, tak by po ňom rýchlo vyštartoval, pretože ľudia nechcú počuť jeho názor toho moderátora, ale chcú počuť teda toho človeka, ktorého spoveda. A ľudia čakajú na tie informácie, pretože tie informácie sú z tej strany zatiaľ len tej jednostranné, a vy vďaka tomu dávate aj ten pohľad z druhej strany. Hej, tu sme hovorili o niekom, kto má krátku šnúru,
Jedného mám na linke. Rudko, servus. Dobré ráno, pán minister. A už zase, a nie, zložil a volá, počkaj. Áno, takže teraz ho zdvihnem, lebo už bol na linke, nepočkal na linke. Dobré ráno, pán inžinier. Dobré ráno, prajem. Dobré ráno. No, ste sa tu zišli nerváčikovia, však? Aký nerváčikovia sme? Ja nie som taký ako vy a Adrián a pán Šečík, preto hovorím, že nerváčikovia. Nie, lebo aby ste rozumeli, pán Holiak, my sme tu hovorili o ľuďoch s krátkou zápalnou šnúrou. Áno, áno. To. Niektorí máme krátku zápalnú šnúru, ale zvládame to. Ja začínam mať pocit, že nadobúdam strojský kľud. Ja neviem, čím to je. Vás to pravdečilo? No, lebo vidíte, že sa vás boja. Hej? A ja by som sa na ich mieste vás bal tiež. Poviem vám jednu vec. A pán Holiak. Keby ja som bol na ich mieste a všetko by som robil tak, ako zákon káže, ako proste oni tvrdia, že robia, hej. Huliak, nie Huliak, mňa to nezaujíma, nech sa páči, poďte, pán minister, tu sú doklady, tu sa pozrite, toto sme urobili, tu je to vydokladované, potom spraví jednu tlačovku a povie, a urobím z Huliaka debila. Rozumiete? No, ale ak mám čo schovávať, no tak budem kvičať predtým, než Huliak tam príde, však. Čo? V hre je momentálne, chlapi, len čo teraz máme v rukách papier 55 miliónov, ktoré precedili na nezmyselné projekty, ktoré bude obrovský, obrovský problém dokazovať. A všetko toto má pod palcom priateľ pani prezidentky, pán Rizman, ktorý jednoducho momentálne riadi rozhodnutia pani prezidentky, pretože neviem si predstaviť, aký je momentálne na ňu doslovne a do písmena vyvíjaný neskutočný tlak, ja sa nečudujem, že ochorela v piatok, pretože to, čo ona musí teraz kvôli Huliakovi prežívať, tak toto si zapamätá môj názor do konca života, pretože rodinný pokoj nadovšetko, ako sa vraví. A keď vám píli uši, najbližšia osoba, ktorú máte po svojom boku a nejde sa s tým zmieriť, že nakoniec možno skončí aj s jeho kumpánmi v base, tak toto je problém Huliak na Slovensku. Nepreukazateľné čerpania v Enviro v rezortu. A tohto sa boja. Presne to, čo ste vypovedali, keby mali čisté svedomie, aký môže byť Huliak problémy. Oni jednoducho skrátka vedia, že ja necúvnem, že ja jednoducho nie som typ človeka, ktorý sa dá uplatiť, nie som akýmkoľvek iným spôsobom ovládateľný, nikto ma nemá na motúziku, na šnúročke a jednoducho ja som ten, ktorý im dokáže jediný na Slovensku zakrútiť krkom, pretože 4 roky im rozbijam tú koncepciu, 4 roky poukazujem na tie falošné, netransparentné čerpania, ktoré jednoducho ukazujú doslovne a do písmena na to, že je tu totálne rozkrádané verejné zdroje, eurofondy a všetky tieto záležitosti sú preukázateľné hlavne. Pretože my, keď tam prídeme a urobíme vonkajší audit z toho ministerstva a budeme chcieť preukázať tie peniaze, kde boli minuté, z titulu toho, že občianske združenia nemusia dané výkazy robiť podrobné, že stačí nejaká smiešná správa výročná, kde oni deklarujú nejakú činnosť a všetci vidíme my na vidieku, všetci vidíme my, čo do styku s prírodou prichádzame, to, že jednoducho tie peniaze do ochrany prírody nikde nejdú. A tu je problém, Huliak, na celom Slovensku momentálne. A keď si veznete, sú tu spoločnosti ako Pontis, Via Juris, to sú všetko zahraničím dotované spoločnosti. Napríklad tá Pontis 10 rokov zbiera absolútne evidenciu o všetkých vodných zdrojoch na Slovensku. Majú zamestnané stovky dohodárov, ktoré nič iné od rána do večera nerobia. Len mapujú všetky vodné zdroje, lesné studničky a zakresľujú do map. Majú spoza mora o nás totálny, ale totálny prehľad o tom, že aké sú naše možnosti, čo sa týka pitnej vody. Tento zdroj, ktorý bude v budúcich tisícročia strategickou surovinou, ktorý vie Slovákov už dnes urobiť miliardárov, tak tento zdroj vody je centrom záujmu toho všetkého. A jednoducho oni vedia veľmi dobre, že ja idem s touto agendou, idem s agendou vody, pôdy, lesa. Lesy sú vodozádržným opatrením, zdrojom tejto vody. Čiže postupnou salámovou metódou pripravovali nás o lesy,
o naše vlastníctvo na dedinách, vysťahovať ľudí z vidieka, skončiť spoľnohospodárstvom, predať za lacný peniaz svoje pozemky. Toto všetko je ruka v ruke Salamovou metódou vedúce k tomu, aby sa Slovák pripravil o vlastné územie práve z titulu ovládnutia našich vodných zdrojov. Toto za tým vidno. A toto je pán Rizman tlačí do hlavy pani prezidentke a Huriak je preto toto nepriateľný. Veď každému na Slovensku musí blikať kontrolka, prečo nie Huriak. V každej domácnosti na Slovensku teraz musia vidieť, kto Huriak je, pretože som v každých médiách. Ja som sa nestretol momentálne, či už v printovej podobe, alebo v televíznej podobe, alebo internetovej podobe v médium, ktoré by ma nemalo v hube práve za toto. Ja tu mám takú peknú tabulku a to je len Bratislavské regionálne ochranárske združenie. Bratislavské, pozor. Našepkávača poprosím potichšie. Ochrana korytnačky Močiarnej na vybraných lokalitách južného Slovenska 651 194 eur. Pán Holiak, nešuchodte tam. Ja som neskončil. Dynamické línie života Dunaja 3 785 000. Ochrana Sisľa Pasienkového 5 428 000. Vieš, koľko Sisľovia nakúpim za 5 miliónov? Ojoj, vy kokos. Obnova endemických druhov rastlín a suchomilných trávino-bylinných biotopov v kontaktnej zóne Panonského a Alpského biogeografického regiónu 5 279 000. Ochrana vtákov, ostrovné lúky chránený priestor 2 600 000. Obnova biotopov a druhov subpanónskych trávino-bylinných porastov. Za to môžeš skovať čokoľvek. 3 112 000. Obnova biotopov pre hraboša severského panónskeho. 5 586 000. Optimalizácia zabezpečovania manažmentu lokalít sústavy Natura 2000 v pôsobnosti Juhočeského kraja a na južnom Slovensku. 3 068 000. Ochrana vybraných druhov v mizu v cezhraničnom regióne západných Karpát. 1 643 000. Sídliska ako živé miesta odolné voči zmene klímy 338 tisíc. Čo tu mám za 5 miliónov? Obnova a manažment dunajských lužných biotopov 5 355 tisíc. Ochrana populácií ohrozených druhov vtákov v prírodzených biotopoch vnútrozemskej delty Dunaja 4 200 tisíc. Ochrana dažďovníka tmavého a netopierov v budovách na Slovensku 1 400 000. Ochrana brehule hnedej, rybárika riečného a včelárika zlatého v Dunajsko-Moravskom regióne 3 600 tisíc. A takto by som mohol pokračovať a prídeme k sume 55 137 tisíc. Dobre, ja chcem jednu vec, spýtam sa pána Huliaka, lebo však ja som blbý, hej, v tomto sa úplne vôbec nevyznám. Ja predpokladám, že Sisel je dôležitý a treba ho chrániť, hej, ak je teda nejakým spôsobom ohrozený. Ja neviem, či je ohrozený, ale ak je, tak dobre však ako to. Ale teraz mi povedzte jednu vec, pán Huliak. Hej. Kde sa dá utratiť 5,5 milióna na ochranu nejakého Sisla? Ako čo oni ako vŕtajú mu tie diery, alebo ako čo anglický král tam to ide vykopávať a dávajú mu 100 tisíc na hodinu, alebo kde sa dá 5,5 milióna utratiť na takúto vec, mi povedzte. No a tu sme práve pri merite veci. Osobne som sa tam bol pozrieť. Roska sídli v jednom domčeku, má pár zamestnancov, pár počítačov. Pán Kiča, bývalý štátny tajomník, robí pre Brosku právne služby, aby ste boli v obraze. Ten, čo sa do mňa naváža teraz, kde sa len dá, so Smatanom to isto, všetko je to absolútne prepletené na pani prezidentku, na jej pána Rizmana, na WWF-ku. Proste je tu totálny komplot mimovládnych organizácií, ktoré... Jeden by mohol povedať organizovaná skupina. Organizovaná skupina, organizovaný zločin, doslovne a do písmena. Ešte v pozadí je istá, vysoko, by som povedal, postavená politická strana, ktorej kampaň bola pofiderným spôsobom financovaná práve z týchto projektov, netreba vám vraveť asi ktorá, a jednoducho toto všetko má spoločného menovateľa, rozkrádanie. Keby ste išli pozrieť, tá moja stará mať mi hovorila, že dakedy chodila s motykou pás kravy a sisle zabíjali. Boli to škodcovia národného hospodárstva. To sú proste zvieratká, ktoré nemajú dna. Budú voziť dovtedy do tých dier svojich, kým ich neprepkajú úplne to obilie z polí. Jednoducho, ja som sa tam bol pozrieť, tam Bratislavčania chodia na lúku, chovajú ich keksami, dokonca sa tam dá kúpiť krmivo, čiže tí ľudia doslovne do písmena tie sisle chovajú zadarmo.
Nikde som nenašiel chromové zábradlia do tých dier, nikde som nenašiel, že by sisle pozerali na plazmy a hrali gulečník v tých dierach. Čiže to je doslovne a do písmena precedených 5,6 milióna. Všimnite si tie ostatné názvy. Za tie kvetnaté názvy ochrany všetkých tých biotopov schováte miliardu vecí. Ja som sa pozrel napríklad na jednu vec. Štátna ochrana prírody deklarovala, že tam kúpila niekoľko stovák fotopasci. A našli sme tam jednu položku napríklad, že 280 tisíc na licenciu fotopas. Čo? Ľudia, keď som sa dotazoval akýmkoľvek spôsobom, ja som neprišiel na to, čo je položka 280 tisíc na licenciu fotopas. To všetky sú veci dohľadateľné v centrálnom registri zmluv. Momentálne prebieha obrovská, obrovská skartovacia kampaň na ministerstve životného prostredia. Mám informácie priamo stade, že bola uzamknutá kancelária, ministra kancelária, štátnych úradníkov a mimovládkári, dohodári jednoducho momentálne inšie nič nerobia, len skartujú vo veľkom materiály na ministerstve životného prostredia a pani prezidentka svojím vajatavým prístupom im vytvára priestor, aby stihli pozametať stopy. Celé Slovensko musí vedieť, kde sa podeli verejné zdroje z ministerstva životného prostredia. Už mám dokonca informácie, že peniaze tam chýbajú v rezorte, ktorý mal najväčší podiel na fonde obnovy 1,3 miliardy zo 6,6 miliard. Podotýkam, na tieto peniaze sa bude skladať celé Slovensko. Budú chýbať niekde, chýbať zdravotníctve, školstve. A my si tu dovolíme krmiť pomaly 37 mimovládok, ktorí majú za úlohu ničiť národné hospodárstvo Slovenska, zlikvidovať posledné zbytky slovenského poľnohospodárstva, ale zdevastovať hlavne prírodu, pretože ich prístup nerovnováhe prírode prispieva len tým, že jednoducho oni narúšajú prírodzené biotopy. Chránime hlucháňa, chránime medveďa. Medzi sebou sa to pije takým spôsobom, že hlucháň nám kape na úkor medveďa. Tu je toľko vecí a zla narobených v štátnej ochrane prírody, ministerstve životného prostredia, ale hlavne presiaknutých mimovládok do celého štátneho sektoru prostredníctvom jednotlivých zamestnancov, už aj okresných úradov, odborov životného prostredia. Všade sedia pomaly dredaví panáčikovia osadení len za jedným účelom plniť agendu Green Dealu a všetkého, čo to prináša. Zneužili dokonca aj agendu Európskej únie, pretože Európska únia nám striktne nediktuje počet národných parkov, počet hektárov chránených území, jednotlivé predmety ochrany. Proste ľudia ako Viezik, Hojsík, Baláš a spol Kiča Smatana Budaj z toho urobili obrovský mega podvod a zosnovanie zločineckej skupiny, na tom trvám. Pretože keď sa začnú tieto veci vyšetrovať, bude chceť od nich, aby sme to vydokladovali, tak nakoniec to skončí naozaj možno na stole pani prezidentky, že jej Rizmana odvedú v putách z prezidentského paláca. A túto hanbu sa boja zažiť. Preto nie je Huliak na Slovensku. No, vážení poslucháči, vážené poslucháčky, diváci, diváčky, a toto je dôvod, prečo skúviňajú a nechcú tam toho Huliaka. A veznite si, teraz ja mám zradiť 60 tisíc ľudí, tých 130 jediná miest, ktoré sme absolvovali v rámci kampane, kde mi ľudia hľadeli do tváre, plakali, že je obmedzené ich súkromné vlastníctvo, že nemôžu výjsť na vlastnú záhradu, že veľké šelmy im robia natoľko zle, že nedokážu žiť na vidieku, že nedokážu ísť na hríby. Sú to ľudia napríklad, ktorí sú odkázaní na zbieranie lesných plodov, pretože jednoducho nedokážu vyžiť z tých príjmov, ktoré na východe Slovenska majú. Takisto sú odkázaní na plody svojej práce zo svojich záhradok, ktoré im likviduje medveď, ktoré im likvidujú vlky. Pastievstvo sa nám vytráca z našich lúk, ktoré dokáže zachrániť národné hospodárstvo Slovenska a nachovať nad národ kvalitnými potravinami. Toto všetko ruka ruke prispieva k tomu, že Slovensko je na pomedzi krachu hospodárskeho, sociálneho, energetického. A všetci to vidíme. Akurát mimovládky ovládli Slovensko a niekomu zaručili, že ho zlikvidujú a položia úplne na kolená, aby sa dostal k našim pozemkom, lúkam, pasienkam, lesom, aby sa zmocnili našej vody. Alfa, omega, dostať Slovensko pod nadvládu a skúpenie doslovne a dopísmena posledného metra štvorcového pod slovenskými nohami. A keď skapem, budem za toto bojovať, pani prezidentka. Je mi jedno, čo si o tom myslí a aké vyhlásenia proti mne použijú. Mňa nezastrašia. A či budem menovaný za ministra životného prostredia, alebo nebudem. Som poslancom Národnej rady a neprestanem do nich byť. Akokoľvek mňa nezastavia. Ani ľudí okolo mňa, ktorí
kvôli tomuto vošli do politiky. Kvôli ničomu inému. Necháme reagovať aj túto prítomného generála Ševčíka. Rudo, to bolo na jeden nádych, či na dva? Chudák, vieš čo, ja už mám pocit, že nedýcham vôbec. Nie, nie. Ako človek sa na to s účasom pozerá, aká kampaň sa rozbehla proti Rudovi Huliakovi alebo proti Martine Žimkovičovej. A to len skrz to, že sa chcú pozrieť na financovanie tých rôznych mimoládok, ktoré sú doslova do písmena nacucnuté na štátny rozpočet a ako sa hovorí, berú peniaze nám všetkým. Je smutné, že keď týchto našich kandidátov kádrujú osoby, ktoré majú pofiderné vzdelanie, pofidernú minulosť, pofidernú prácu. Hej, taký napríklad mladý pán Šimečka, ak sa obúva do Ruda Huliaka, mladý pán Šimečka, ktorý v živote asi nič nedokázal, ktorý v živote asi nič neriadil, možno len toho hojdacieho koníka aj z toho sa zdrbal, lebo nevedel pochopiť, že od do sa môže hojdať. A takíto ľudia budú kadrovať Ruda Huliaka. A ešte navyše, takýto človek bez príbehu si osobuje, alebo teda plánoval byť premiérom. Takže neviem, ako by sme sa potom my k nemu postavili. Hej, a skúmali, tu je ten jeho životný príbeh. Pán Ševčík, ja vám vysvetlím, médiá by vám vysvetlili, že má úspešný príbeh. Ono to funguje. S úspešným príbehom tu máme pani Zuzanu Čaputovú, aha, ktorú ešte pol roka pred voľbami nepoznal absolútne nikto, len niektorí ľudia v Prezinku. Potom som počúval cestou sem, bolo to Slavie kvalite, nejakú tlačovku, nejakého Olejna. A tam zase ďalšie ako také osobnosti, ako je Mikulec, Remišová, Šípoš. A ešte jeden pán tam, Grendel, to je kto? Grendel, hej. To neviem ani, kto to je. Hej, on robil, kedy som bol novinár. Potom... Ale nie, alebo za 4 roky som ho nikdy nevidel, ani som ho nepočul. Lipšicov poskok. No a odrazu tam kádrujú a kritizujú Ruda Huliaka a Martinu Šimkovičovu, že teda aké majú teda predpoklady, hlavne teda tie odborné na výkon tejto funkcie. Spomeňme si, kto bol, alebo teda kto je Remišová, hej, babko herečka. Spomeňme si, kto je to, ako ste spomínali, Greling, hej, vyučený obuvník, ktorý robil kaderníka a nakoniec teda ukradol, alebo teda plagiátor práva. Takže takíto ľudia kadrujú ľudí, ktorí sú srdciari, ktorí sú národovci, ale hlavne teda sa v tejto problematike aj vyznajú. Je nepochybné, že Rudo Huliak sa v tejto problematike vyzna. Je polovník, je šéfom Urbáru. To znamená, niečo o tej starostlivosti vie a vyzná sa v tom. A nie ako títo ľudia, ktorí chcú robiť bez zásahy. A potom, keď sa pozriete na les, kde je taká nejaká veľká hnedá škvrna, ktorá to znamená, že tam ten les umiera, že ona podol kôrovec a že tam hrozí ďalšie poškodenie zdravého lesa, tak to človeku na zaplakanie, pretože túto krajinu nesmú manipulovať a riadiť mimovládky, ktoré za nič nezodpovedajú. To chcem zdôrazniť, nemajú žiadnu zodpovednosť. Rudo Huliak, keď nastúpi na tento rezort, bude mať zodpovednosť za tento rezort, bude niesť politickú zodpovednosť a myslím si, že keď niečo v niečom zlyhá, tak predseda vlády ho bez milosti zotne a nechá návrh na jeho odvolanie. Takže nechápem, ako sa stávajú k tomu títo opozičníci, ktorí nastúpili takúto retoriku. Ja vám ukážem, teraz ja som slúbil poslucháčom, že im ukážem, teda predstavím im, ako sa robí teda poriadna, ako Bardy povedal, poriadna novinárčina, nie nejaké somariny, ale súvisí to s mimovládkami. Tak, toto je na tlačovke Robert Fico a počúvajte, pozorne počúvajte, hej. Dobrý deň, Zelenková televízia. Ja by som sa chcela opýtať, kto bude mať Slovenskú informačnú službu. To tu nebolo spomenuté, ako sa to prerozdelí. Či teda aktuálne meno aj pána Gašpara, ktorý malo tu záujem. Budete čas informovaní, toto nie je predmetom dnešného stretnutia. Spomínali ste aj vlastne mimo vládky, plánujete teda presadiť zákon o zahraničných agentoch? Pani rektorka, opäť sa ma pýtate na programové vyhlásenie vlády, ktoré ešte nie je dohodnuté, ale ak sa mňa spýtate osobne, jediné, čo by som urobil, by som doslova preložil zákon, ktorý platí v Spojených štátoch Amerických. Je to veľmi jednoduché. Ten zákon hovorí, že pokiaľ pôsobia mimovládne organizácie na území Slovenskej republiky a sú financované zo zahraničia, musia mať označenie zahraničný agent. To nie je náš zákon, to je zákon Spojených štátoch Amerických. Tak ako v Rusku napríklad, prosím? Áno. Tak ako v Rusku napríklad. Ja hovorím o Spojených štátoch Amerických. Ano, tak, počuli ste toto? Hej, počul som. A k tomuto chcem ešte dopovedať to, že samozrejme, že treba vylúčiť mimovládky absolútne z všetkých správnych konaní. To znamená, aby neboli účastníci konania v ničom. Aj pretože nie nesú za nič zodpovednosť. Sú to len vydierači, rýpači, deštruktori, hej, ktorí napadajú normálne rozhodnutia, ktoré majú slúžiť napríklad ľuďom.
A ešte tam by som do toho zákona FARA, ktorý teda pán Fico chystá na pozore Spojených štátov amerických, dal aj to, že napríklad členovia takýchto mimovládok by napríklad nesmeli aspoň 10 rokov robiť štátnej správe. No, a ja to chcem rozmeniť teraz, ak dovolíte, nadrobné pre posluchačov, pre divákov. A počuli ste, čo povedal Robert Fico. Okopírovať zákon zo Spojených štátov. Veľká, špeciálna, najväčšia novinárka z Jojky. Pozdravujem do JNT. Hej. Ona povie pre tých svojich debilných divákov, čo majú, tých kreténov, čo ich čujú na nič, ruské. Lebo však čokoľvek Fico povie, aj to je jedno, že Fico povie, že ide okopírovať americký zákon, ale tak ako v Rusku. No, bohužiaľ, pre túto, jak sa volá Zelenková, alebo Zelen, neviem, proste to je jedno, tam to meno zaznelo, aj pre všetkých v JNT, aj, a pochopte, v tých Spojených štátoch je zákon, ktorý je podobný aj v Izraeli, aj v Rusku, podobný, nie taký istý. Aj. A ten v Spojených štátoch je platný preto, lebo Spojené štáty nechcú, aby na ich území riadili a zasahovali do vládnutia skupiny zapredaných Američanov, ktorých financujú zo zahraničia. Rozumiete? Oni si to neželajú. A prečo si to neželajú? Lebo vedia veľmi dobre, aké to má dôsledky a následky, lebo to robia po celej planéte oni. Rozumiete? Oni vedia, že to, čo oni robia, napríklad aj na Slovensku, oni to nechcú, aby to niekto robil v Spojených štátoch. Už to pochopte. Hej? Takže tejto pani z Jojky a JNT a celej tejto bande oligarchov, hej, trošku americkej medicíny, ja mám rád veci americké. Táto vec je úplne perfektná. Túto americkú medicínu by som vám ja doprial. Nie ruský zákon, a Fico má pravdu, treba okopírovať americký zákon. A ja chcem, aby bol okopírovaný americký zákon, lebo to bude znamenať, že máte po vtákoch. Všetci do jedného. Rozumiete? A ak bude americký zákon, tak ste všetci skončili. Všetci ste skončili. Akýkoľvek váš vplyv bude nulový. Bude nulový na Slovákov. Nech urobte to. Hej, tam zamestnanci, prosím, americký, nie ruský, nechceme, a izraelský, my chceme americký, veď Američania sú naši strategickí partneri, hej, a žiadna propaganda stadiaľ nejde. Tak len chápte, Spojené štáty americké majú tento zákon z toho dôvodu, že nechcú, aby im niekto doma robil to, čo oni robia všade inde. Hej, a ja sa to nemôžem, že tu 30 rokov, alebo koľko na Slovensku Slováci sa prizerali, ako im riadil štát nejaký americký deep state. Hej? Ale toto treba zaviesť. Hej? A budeme sa báť, teraz nadávate na Fico a ten, jak sa volá, Kaliňák a ten ďalší, ten Lajčák. Však to 100 tisíce milión eur naliali do nich, lebo neviem, čo od nich očakávali. Hej? Lebo, ja, no to je jedno, hej, ale proste takáto je realita. Takže áno, pán Fico, áno, pán Ševčík, áno, pán Huliak a všetci ostatní v parlamente, áno, my chceme americký. Vyslovene hovorím, americký zákon chcem, nie ruský, americký. Nech sme na úrovni Spojených štátov, staň, my sme horší, mi chcete povedať, alebo že chceme niečo okopírovať zo Spojených štátov, to z nás robí čo? Lebo táto pani redaktorka, keďže to platí aj v Rusku, čo ona povedala, hej, ale platí to aj v Izraeli, a ona je proti tomu, a celé JNT je proti tomu, vy ste antisemiti v tom JNT? A v tej redakcii Jojky, ja sa len pýtam, vy ste antisemiti? Vy pohrdáte vecami, ktoré proste Židia majú ako v zákonoch? Ja sa len pýtam, či ste antisemiti, ako čo ste zač? Lebo niekto by som vás na vás mal teda pozrieť. Ak máte antisemitské názory, čo? Ale povedal niekto pani redaktorke z Jojky, že podobný zákon sa chystá aj na úrovni Európskej únie? A to je vedľajšie. Asi jej to nepovedali. Adrianko, nás, aj Jojku, aj JNT a hlavne aj ESET, nás zaujímajú preto Spojené štáty americké. To je náš vzor. Ale aj Izrael má podobný zákon. Po Židoch, Američania, alebo Židia v Amerike. Ty hej, toto je, ja chcem americký zákon na Slovensku. Nič viac a nič menej. To je jedno, aký bude, len nech vnesú túto mimovládky na ten štátny rozpočet. Sú to prostriedky na všetkých a musia byť účelne vynaložené. To znamená, nebudeme živiť nejakých darmožačov. Samozrejme, som za, aby sa
rôzne nadácie, ktoré sa starajú o starých ľudí, o prestarých ľudí alebo dlhodobo chorých, samozrejme suplujú štát, tak tieto peniaze si zaslúžia. Ale takíto zarmožrači, aby tu vyciciavali štátny rozpočet cez nejaké nadácie na vytváranie nejakých startupov alebo niečo také, tak to je ako, že to je cez čiaru a toto sa nesmie už tolerovať. Veď si vezmite, že v národných parkoch nemáme odkanalizované obce. Máme nevyriešenú otázku marginálnych skupín priamo v národných parkoch, kde sypú všetky smeti do vodných tokov. Máme environmentálne záťaže, ktoré priamo toxikujú naše vodné toky a našu vodu, ktorá je v podzemí, ktorá je našim pokladom. Žitný ostrov máme toxikovaný. Všetko toto treba sanovať z peňazí Ministerstva životného prostredia. Prečo 5,6 milióna nebolo použité na Gudronové jamy, Strážsko, Chemko, Dubové a iné, rieku Slaná, dajme tomu, rozumiete ma, všetky tieto environmentálne záťaže, do ktorých treba fyzicky skutočne tie eurá naliať, kde by boli použité správne a skutočne na ochranu slovenskej prírody, tam sa jednoducho nedajú, pretože tam stade sa ukradnúť nedajú a tam by to nedokázali zvládnuť mimovládky, ktoré sú len nejakým spôsobom platení aktivisti na počítačoch, papučkách doma, ráno po ranom sexe si dajú notebookčiky na nožičky a hejtujú takých ľudí, ako je Huliak, po celom Slovensku, vytvárajú imaginárne petície, ktoré sú založené len a len na mailových schránkach. Veď je to na to program, ľudia. Už majú zozbieraných 40 000 podpisov proti mne. Bol ten program umele vytvorený a generuje falošné mailové adresy. Prečo to nepodložili v riadnej petícii, kde dávate svoj občiansky preukaz a všetko do stávky? Jednoducho to je taký komplot, využívajú na to novodobú techniku, umelú inteligenciu a všetko majú k dispozícii. My stojíme proti obrovským peniazom, ktoré si neviete predstaviť. Teraz vás zastavím. Pán Huliak, teraz vás zastavím, lebo netreba zavádzať ľudí. Ej. Takéto veci robí napríklad firma Gerulata, ktorej sme my dali, my stojíme proti svojim peniazom. Rozumiete? My sme tam dali 1,5 milióna Slováci. Tu nemusí nikto ani zo zahraničia, stačí, keď tieto protislovenské špiny im dajú naše peniaze, čo sa aj stalo. A áno, oni to budú robiť. A áno, to, čo hovoríte s tými generáciami, to, nám to robili tiež, povedzme, keď mi nám napadli obchod, viem, že to tak funguje, áno, je to tak. Hej. Tam reálni ľudia za tým nie sú. Tak najhoršie je to, že títo politici urazení, ktorí teda nevyhrali voľby, šíria hoaxy a stávajú sa aj oni dezolátmi, keď na Ruda Huliaka vytiahli nejaké video, kde chce za obesiť nejakého ochranára, aj bolo to účelo zostrihané video, však samozrejme, že Rudo Huliak vydal ďalšie video, z ktorého to bolo pôvodne ako urobené, kde hovoril o tom, ako sa to deje v Číne, kde sa rýchlo vysporiadávajú s takýmito skorumpovanými úradníkmi, ktorí čerpajú peniaze zo štátneho rozpočtu. A oni to teraz normálne, čo som ráno počúval, tá jednoduchá Remišová, ona to normálne prezentovala ako hotovú vec, že sa to tak stalo, že Rudo Huliak takéto niečo povedal, potom zase o tom Rusku začalo rozprávať. Takže oni sa teraz začínajú akože stávať šíriteľmi hoaxov a my asi budeme v tom musieť pokračovať v tom boji proti takýmto hoaxerom. Pán Huliak, otázka do placu. No čo, budete ministrom teda? Alebo ako to je? Pozrite sa, ja svoju nomináciu nestiahnem, takisto ju nestiahne Andrej Danko. Tým pádom som bol teraz na návšteve u pána Fica. On povedal, že bude akceptovať svojho koaličného partnera. Bude to na pani prezidentke vysvetliť dôvod. Ak je to dôvod, moja odbornosť pôsobí v dvoch skupinách. V Banskobystrickom samosprávnom kraji pôsobí v komisii pre územné plánovanie životného prostredia. Takisto pri ZMOSE pôsobím vo všetkých odborných skupinách, čo sa týkajú ochrany prírody, poľnohospodárstva, lesníctva. Od 96. roku poľujem, 11 rokov som predseda Urbáru, mám za sebou konkrétne výsledky v pestovaní lesa prírode blízkym spôsobom, na čo sme dostali aj dotáciu. Po niekoľkých kontrolách podotýkam, ktoré u nás prebehli, aby skontrolovali prírode blízke obhospodarovanie nášho lesa. Čiže ja mám za sebou konkrétne výsledky, ale to, že som napadol celú tú koncepciu hanebného rozkrádania mimovládkami a jednotlivými osobami aj z akademickej obce, pretože všetky tieto projekty väčšinou zastrešujú páni akademici,
ktorí zistili, akým spôsobom si uliať z týchto projektov peniažky a žijú si nadštandardne. Pozdravujem aj pána Apfela z Národného parku Veľkej Fatry, kde si s pani manželkou žijú nadštandardne v zrube a doslovne a do písmena terorizujú miestne obyvateľstvo. Teraz mi poslali akurát, že nevykonávajú len náhodnú ťažbu z kalamít, ale spracovávajú aj normálnu ťažbu v národných parkoch. Ešte viacej ťažia, ako by tam ťažili doslovne a do písmena lesníci, ktorým pôvodne tie porasty patrili. Čiže tu sú také škody v národnom hospodárstve, na čiernom balóku, na váhu. Máme momentálne kalamity, uschnuté stromy, ktoré nedovolili ochranári vyťažiť a hrozí nám 8 miliónov kubíkov kalamity. Hrozí nám, že nám napadne od čierneho balógu až po Poľanu všetky smrekovcové porasty hospodárskych lesov. Obrovská ekologická, ekonomická katastrofa Slovenska. Niekto tento proces riadi a niekto ako Huliak im šlapov na otlak. Viete si predstaviť, proti koľkým miliónom stojí moje meno? Viete si predstaviť, čo je momentálne v sáske? Koľko nenažratých krkov, ako chobotnica doslovňa do písmena, celá zločinecká skupina nasatá na tento enviropriestor v rámci Slovenska. Tie peniaze sú peniaze občanov Slovenskej republiky a musia ísť do slovenskej prírody, slovenského vidieka, slovenských obcí a dedín, ktoré sa nachádzajú v tých národných parkoch. Treba ich preklasifikovať na prírodné parky, aby ochrana prírody bola trvale udržateľným spôsobom zlúčiteľná so životom na vidieku. Pretože tú krajinotvorbu vytvorili tí ľudia, ktorí tam žijú. Pestujú, chovajú, starajú sa o dobytok. Kosia tie lúky, rozumiete ma? Vytvárajú hospodársky les. Veď všade te prešla ruka ochranára, vidíte len hlušinu, nehomogénne narušenej, celý biotop, rovnováhu prírodzeného prostredia prírody. Toto všetko je dokladateľné a toho sa boja, že tam príde Huliak a bude chcieť vidieť, kde sú peniaze. No, ideme do krátkej predstavky, ale predtým ešte sa vás pýtam, lebo ja to veľmi rýchlo, rozumiete, tieto dohady, kdejakých, ja neviem, Slnečkárov a Huliak si o sebe niečo myslí. Ja to hneď vyrieším. Jedna otázka, pán Huliak. Boli ste spolupracovníkom Eštebe? V 1952 sa nenarodil ani môj otec, ten je v 48. a ja v 75. O inom Rudovi Huliakovi nemám šajnu. No a nie, a ja sa pýtam, či ste boli teda spolupracovníkom Eštebe. Ja som mal 15 rokov, keď bol 89. rok. No takže ste neboli, tvrdíte. No ak ste neboli, nie, no tak dobre, tak potom ale pani prezidentka má pravdu. Tak nie ste ale absolútne vhodný na ministra životného prostredia. Počúvate rádio. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte rádio Infovojna. Dobrý deň, už poviem asi. Dobrý deň, však jasne, už je deň. Ja len chcem pripomenúť ľuďom, aby ste vedeli, že tam to vyzerá, prečo skúviňajú. Vyzerá to, že tam páchali trestnú činnosť títo slušné Slovensko, títo slušní Slováci, hej. A od Smatanu až cez to Budaja a kdejakých, hej. A je strach. A ja by som sa na ich mysli tiež bál, aj vy by ste sa báli, keby ste porobili čo oni. Ale uvidíme, čo porobili, lebo niečo určite treba vyšetriť a netreba ich nejakým spôsobom. Plha sa hlási, pán Huliak už má ďalšie aktivity, tak mu necháme mu 10 minút, nech nám vysvetlí náš zamestnanec a možný budúci pán minister, teda, že čo má v pláne po príchode na ministerstvo, ak teda Vojana povie, že teda dobre, čo bude ako prvé, pán Huliak, čo urobíte? Tak ako prvé bude určite interný audit. Musíte prísť, musíte sa zorientovať a zaručujem, že každý deň budem piť kávu v inej kancelárii a počúvať. Lebo medzi ľuďmi sa najviac dozviete. Spravíme si kompletný prehľad o aktivitách ministerstva. Spravíme si kompletný prehľad o dohodároch. Vraj je tam 700. To je zaujímavé, čo? 500 kmeňových zamestnancov plus 700 dohodárov. A jednoducho pôjdeme krok po kroku a budeme sa snažiť všetky finančné prostriedky, ktoré sú určené skutočne na ochranu prírody, pre tú ochranu prírody aj využiť.
Budeme sa snažiť, aby dediny a mestá, ktoré sú v národných parkoch, boli odkanalizované, mali urobené vodovody. Neviem, či viete, 800 obcí na Slovensku nemá buď kanalizáciu alebo vodovod a má problémy s pitnou vodou. Toto sú tak závažné zistenia a veci, že to si nedokážete predstaviť. No počkajte, no dobre, dobre, ale Sisel je nakrmený, či nie je? Ten nehladý. Áno, Sisel je napchatý bratislavčanmi aj horálkami. No, čiže zadarmo niečo. To je ten... Ale všimnite si tú rovnicu. Spraviť na čo najväčšom území Slovenska bez zásah. Bez zásah znamená, že tam nevojde ľudská ruka, ľudská noha, žiadna činnosť. Potom, kde sú tie milióny, sa pýtam. Čiže bez zásah rovná sa milióny. A veznite si, že z celého vodohospodárskeho podniku a z celých tržieb z 36 vodných elektrární Budaj presunul komplet celý kapitál na sanáciu nákladov v národných parkoch. Chápete tú rovnicu? Máme zanedbané za 3,5 roka akékoľvek práce na rekonštrukciách vodných elektrární na Gabčíkove, kde išli milióny na udržiavanie stavu techniky a na všetko. Všetky tieto investície boli použité na sanáciu nákladov v národných parkoch, pretože národné parky sa stali nevýrobnými z titulu prevádzky v rámci lesov. Takisto máme problémy v jednotlivých prevádzkach, ktoré boli ako napríklad, bože, ako sa volá to družstvo, neviem si teraz nespomenúť, celý štátny podnik, ktorý sa zaoberal chovaním hovädzieho dobytka. Toto všetko sú také veci, že to sa nesníva občanovi Slovenskej republiky. Ako dokázali zničiť tú ochranu prírody? Dobre, najprv teda audit a potom treba obce krok vybaviť. Krok po kroku znova budovať ochranu slovenskej prírody, stavať rovnováhu jednotlivých živočíchov a biotopov, prehodnocovať národné parky, premenovať ich na prírodné parky, ochranu spraviť ako súčasť života na vidieku, súčasť poľnohospodárskej činnosti, lesníckej činnosti a všetko to urobiť a nastaviť tak, aby ľudia na vidieku tam boli šťastní, vracali sa nám na slovenský vidiek a nie predávali svoje majetky, sťahovali sa odtiaľ preč, pretože nemôžete výjsť ani len na vlastnú záhradu z titulu prehnanej ochrany prírody len a len kvôli lobingu a rozkrádaniu verejných zdrojov. Toto je alfa omega môjho úsilia. Vrátiť ľuďom slobodné žitie na slovenskom vidieku. Samozrejme ruka v ruke s ochranou prírody. Pretože tí ľudia si tú krajinu tvorbu robili v rámci svojho životného priestoru. Nikto si nepôjde odpadky hádzať za vlastnú záhradu. Pán Huliak, nerobím to často, ale dnes by som chcel odporučiť našim poslucháčom zapnúť si TA3 o 12.30, pretože budete tam, pán Huliak, a to meno, ktoré s vami tam bude diskutovať, je veľmi zaujímavé a veľmi sa na tú debatu teším. Moja obľúbenkyňa z Progresívneho Slovenska, ktorá na otázku, kedy vznikla Československá republika a kto bol prezidentom, si nevedela vytiahnuť späty túto informáciu. Pán Holiak, ja vás poprosím ako gentlemana, nepýtajte sa jej žiadne otázky. Nič sa jej nepýtajte. Ona sa strapní aj sama. Nie, tá sexy dievčinka o mne natočila jedno fantastické video, kde bola vyšpanovaných týchto, neviem, ako sa volajú tie také šponovky, čo to nosia tie dievčence dneska. Leginách, áno. Natočila také sexy video o mne, ako sa tam vlnila z boku na bok. Bolo to, myslím si, na úrovni asistentky europoslanca fantastické, ba až detské, infantilné. Ale tak viete, ako každý máme svoj štýl. O mne hovoria, že som prostoreký, niekto je sexistický. No tak uvidíme, čo s nej vypadne dnes. Dobre, pán Huliak, držíme palce. Prepúšťame vás, pán zamestnanec, v tejto chvíli. Môžete pokračovať. Ďakujem veľmi pekne. Pozdravujem všetkých. Ďakujeme. Pekný deň prajeme. A ja sa budem snažiť. Dovidenia. No, dobre. Kontrolný deň si samozrejme dohodneme niekedy v budúcnosti, ale my tu máme ďalšieho zamestnanca, ktorého vyťažíme. Čo vy, pán Ševčík? Nejaké funkcie, štátny tajomník, alebo čo ja viem, čo ešte? Čo bude vlastne smerovať, a kam bude smerovať vaša tá parlamentná práca? Samozrejme, nechcem ísť do exekutívy, chcem zostať v parlamente a tam nahlas kričať, keď sa niečo bude diať proti Slovákom, Slovensku a proti našim tradičným hodnotám. Takže ja hlavne teda sa chcem venovať, aby sme zase políciu dostali do nejakého normálneho stavu. A keďže som bývalý aj vojak z povolania, takže aj tu sa chcem venovať tejto otázke, čo sa týka stavu našej armády.
jej bojaschopnosť. Vy ste boli v armáde, vy nie ste spôsobili do toho rozprávať. Musíte mať modrú knižku. Ja neviem, či vám to nedochádza. Boli ste v armáde, koniec. Hotovo. A musím byť absolvent niekoľkých jednodňových kurzov prežitia a šitia, nie? A je jedna vec, a druhá vec, oni v Globseku by ste sa mali angažovať. Ale chcem sa vás spýtať jednu vec. Čo hovoríte na to, že teraz tento Dano, náš kamarát, dal Čurilovcom status chránených oznamovateľov? Si ma predbehol. Je? No, ja som včera som o tom sa tak trošku polemizoval na Telegrame, na mojom tom Fasaboku. A tiež som si to prečítal, bolo to, neviem, v ktorých novinách internetových. No a trošku ma to tak zarazilo, že stíhané osoby, policajti, idú byť ako chránené osoby, ako oznamovateľa proti spoločenskej činnosti. A teraz na tým tak rozmýšľam, tak všetci policajti sú viac menej zamestnanci ministerstva vnútra, sú policajti, platí ich štát práve za toto, aby zisťovali protispoločenskú činnosť. To znamená, že oni asi zneužívajú to svoje postavenie, zneužívajú služobný preukaz, služobné auta, prístup do rôznych evidencií, aby zistili nejakú informáciu, ktorá je ináč majetkom štátu, hej, pretože sú platení za to. A oni odrazu idú byť oznamovateľ nejaké trestné činnosti. Nepochopil som to celkom, pretože ako policajt napíšem napríklad nejaký poznatok, hej, získam k nemu nejaké relevantné podklady, napríklad listinné dôkazy, ktoré môžu zakladať to, že začne sa napríklad na podklade týchto materiálov trestné stíhanie vo veci. Tým pádom sa stanem oznamovateľom trestnej činnosti alebo protispoločenskej činnosti a hneď si vypýtam štátu nejaké chránené osoby. Toto mi celkom nelezie do hlavy a všetko tomu nasvedčuje tomu, že je to účelovo spravené, tak ako účelovo menili zákony skrz Čirkefoga, aby sa stal prezident, takisto ako menili zákony, aby sa stal neprokurátor, špeciálnym prokurátorom. Takže toto má len taký jediný účel, aby zakryli možné postihy, ktoré sa by sa mohli stať. Ale týmto... tak to ich ale stále nevylučuje z toho, že môžu byť trestne stíhaní. A druhá vec je, ale toto, čo teraz urobil ten lepší zlobon tiež, on nie je prefíkaný, ale až tak chytrý nie je. No toto nebude problém rozbiť. Ja si myslím, že tiež nie, pretože hovorím, ako môže policajt byť chránený oznamovateľ z protispoločenských činností voči svojmu nadriadenému. Však už 3,5 roka tam bačujú a všetky tie osoby, ktoré stíhajú, už nie sú ich nadriadení, ani zamestnanci ministerstva vnútra. To znamená, na základe čoho, na podklade akých dokladov alebo podkladov ich spravili nejaké chránené osoby. Je to ako, aby ich nemohli postihovať, hej, zamestnávateľ, aby ich napríklad nevyhodil, nepreložil na inú nižšiu ako pozíciu a podobné veci. Ale stále mi to nejde do hlavy, ako môže byť policajt chránený oznamovateľ. Je to jeho súčasť pracovnej náplne. Určite má popis pracovnej činnosti, kde tam má tiež takéto veci napísané, že no, počkajte, musí samostatne ale vyhľadávať. Nie práve toto chceli potom chlapíkovi tam v Košiciach, aby šikanoval tú Santosovu a keď sa ozval, tak potom ho Mikulec preložil na horšie miesto. Veď to urobili. Oni to urobili. Tuto by to bolo, hej, že keby ten Imlej nahlasil toto protispoločenské konanie toho nadriadeného, že k čomu ho nutil a on to oznámi, tak v tomto prípade je akože by mal byť chránený proti zamestnávateľa. On nie je, samozrejme, však ako veď tu nie je o Imleja, tu ide o Čurilu a spol, však ich 15 teraz tam zaradených do tohto nejakého programu. Takže toto je chore zvrátené a je to účelové, len aby po nástupe nového ministra sa nemohli diať nejaké veci, aby ich odrezali napríklad od prístupu k nejakým informáciám, spisom alebo nejakým dôkazom. Mm-hmm. A čo hovoríte na toho Kocúrika, čo išiel zobrať spisy na inšpekciu a bez vedomia tých dvoch, jednoducho ich vybral tie spisy? Viete čo, ako tiež som sa nad tým pozastavoval a potom som zhodnotil svoju činnosť, ak bol som generálny riaditeľ sekcie kontroly inšpekčnej služby a musím vám povedať, že neberte to ako, že sa nejako chválim, ale keď som prišiel na tento odbor špeciálnych činností, tak maximálne som otvoril dvere na miestnosti, kde sedel napríklad baby, ktoré vyťažovali tieto nasadené prostriedky a maximálne som ich pozdravil. Ja som nepozeral do žiadneho spisu, nezaujímalo, koho odpočúvame, aký je stav odpočúvania, či tam prebehli nejaké informácie. Len som sa opýtal, či niečo nepotrebujú, čo sa týka technického zabezpečenia, vybavenia,
nejaké pomoci logistické, aby sa skvalitnila, zlepšila práca tohto oddelenia. A vedel som, že čo sa týka spisovej služby, tam je veľmi prísna spisová služba, pretože tam je všetko je pod nejakým režimom utajenia, teda hlavne teda vyhradené, a tam musí byť perfektný poriadok. A teraz takýmto spôsobom nakladať s týmito utajovanými písomnostiami je trestuhodné. Teraz sa tieto písomnosti vyniesli von z tohto odboru a teraz bude s nimi manipulované, niečo sa stratí, niečo sa prepíše. Takže toto je ozaj na riadne vyšetrovanie. Len zase viete, ako kto bude vyšetrovať inšpekciu, keď inšpekcia je na policajtov a na inšpekciu je kto? Lebo je tu dôvodné podozrenie, že sa zo spisov budú vyberať nejaké veci, stratia sa, budú odídené a podobne. Samozrejme, pretože my vieme, že tam je obrovský kopec ešte nespracovaných materiálov, pretože neboli odpočúvaní len 4 mesiace, teda pár dní, čo sú tie záznamy, ktoré uleteli von. Ale je to dlhodobé a možno na viacerých miestach a ešte je to na nejakých miestach, o ktorých sa absolútne prestalo hovoriť, tak ako sa hovoril v prvopočiatku. Takže čakám napríklad, kedy vybehnú informácie o odpočúvaní zase niekde inde, o ktorom sa nehovoril. Teda vieme, že sa o ňom najskôr hovoril, potom sa prestalo hovoriť. A musia sa nejakým spôsobom pripraviť, buď niečo zničia, alebo si vypočujú to, čo tam je, a musia sa pripraviť, alebo teda nejakú adekvátnu obranu prichystať na tieto skutočnosti. Je to veľmi stresujúce pre nich a kto je v strese a koná, robí chyby. Takže dúfam, že tie chyby sa využijú a bude sa postúpať normálne podľa zákona. Snáď sa bude postupovať podľa zákona. Tuto, ako musím povedať, že tuto by bolo dobré ako dať tam úplne napríklad, aby toto konanie tejto inšpekcie napríklad preverovala prokuratúra ako ČTK. To znamená, aby si to zobrali napríklad oni pod palec, aby tam nebola nejaká zaujatosť alebo nejaké konanie, ktoré by to zmarilo. Počkajte, vy chcete, aby Žilinka pracoval? Prokurátor je takisto orgán činný v trestnom konaní, môže napríklad viesť výsluch. Ja som to zažil, keď pani prokurátorka normálne povedala, že ona vykoná výsluch o obvineného, aj pretože chcel zmeniť výpoveď, chcel vypovedať, a ona normálne riadila ten úkon, urobila ho. A prokurátori majú na to, lebo sa pamätám ešte v 90. rokoch, napríklad prokurátori mali vyšetrovateľa prokuratúry a oni dokumentovali trestné činy, útok na verejného činiteľa. To boli tie 90. roky, keď prokurátori normálne robili vyšetrovanie a hlavne teda robili tie útoky na verejných činiteľov, aby to nevyšetrovali policajti, lebo vtedy ešte inšpekcia napríklad v 90. rokoch nebola. Dobre, uzavrieme túto kapitolu a ideme sa pýtať z iného súdka, lebo tuto čítam kdesi čosi, že aký bude nejednotný klub pod Dankom, že je Danko tam vlastne sám a že si tam naťahal rôznych dezolátov a konšpirátorov a že to, že sa mu to rozpadne. A najmä včera Grohinga som počul, že taký zlepenec a Trump mu hovorí, prosím vás, za to, že tam máte na kandidátke a dostal sa do parlamentu napríklad taký Lojzo Hlina vám nevadí, dostal vám nevadí, to je, tam je to v poriadku, ostal ticho. Hej, takže ako v tom klube, už ste sedeli v tom klube, tak my vaši zamestnávatelia, chceme vedieť, či stojíte na pevných nohách. Či ja iba chcem, nie že by som sa Danko teraz chcel zastávať, hej, ale Danko si tam nikoho nenaťahal. Danko by tam ľudia navolili tých 9 poslancov. Hej. Toto chcem povedať hlavne, že takto by mali vyzerať voľby, pretože sa tam dostali nezávislé osobnosti, teda do toho klubu SNS, a tieto osoby boli prečítané tým voličom. To znamená, nebola to len kandidátka zostavená, že napríklad neviete, kto je na prvých 20-30 miestach a hodíte tam ten lístok, ale skutočne ľudia si vyberali svojich poslancov podľa toho, ako ich poznajú, ako sa prezentovali, prejavovali, aký majú postoj k určitej problematike. Takže čo sa týka toho celistosti toho klubu, myslím si, že všetci sme pronárodne orientovaní, proslovenské orientovaní, máme záujem na tom, aby sa zlepšila ekonomika, aby sa zlepšila suverenita nášho štátu aj postavení, čo sa týka Európskej únie. Nebudeme podporovať nič, čo bude protislovenské, proti občanovi a aj proti možno aj jednotlivcovi, aby sme neuškodili nikomu, čo sa týka Slovenska. Mm-hmm. No, a čo tie médiá? Lebo sa sťažujú, že im nechcete odpovedať. Pán Ševčík, že sa nehambíte. Fuj! Ja nebudem vás chváliť na Bardyho, že vy ste taký úžasný. Čo si to dovolujete takým aktualitám denníku N a denníku SME odpovedať? Veď to je nedemokratické.
Kde boli tie médiá pred voľbami, keď nám absolútne nedali žiaden priestor? Teraz po voľbách ma uháňala, doslova do písmu, na 5 minút ma týrala, naháňala ma nejaká dievčina z denníka N, hej, keby aspoň bola k svetu. Ale furt dookola tu jednu otázku mi dala o mojom postoji k NATO. Ona normálne, ako keby bola šialená, nedokázala pochopiť, som jej to normálne hovoril, že teraz ma počúvajte s porozumením, čo vám poviem. To znamená, že prosím vás, dajte mi pokoj, nemám záujem sa s vami rozprávať. Ale ona si furt išla dookola to svoje, že prečo som proti NATO a neviem čo všetko. Prečo sa ma to neprišla opýtať pred voľbami, hej, keď mohla dať nám priestor v rámci predvolebnej kampane, ale ona nie. Ona príde po voľbách a na tomto chce akože z nejakým spôsobom zneistiť mojich voličov, že Ševčík je proti NATO. Ja som na predvolebných mítingoch, sa ma ľudia na rovinu pýtajú. Ja vám poviem všetko otvorene. Sa ma pýtali, aký je môj postoj na to, že nie ako člena strany Národná koalícia, ale ako Ševčíka. Tak som povedal, že som proti som na to. A vysvetlil som im prečo. A ešte som im povedal ďalšiu vec, ktorú zase tiež vytrhávajú z kontextu. Ševčík ako politik, no necítim sa byť politikom, hej. Ševčík ako zástupca ľudu nemôže rozhodovať o tom, či Slovensko bude v NATO. Má byť o tom všeľudové hlasovanie, to znamená referendum. Napríklad také ako o vstupe. Áno. Pretože politici nemôžu o takýchto veciach, zásadných veciach rozhodovať sami. Hej, pretože politik môže byť skorumpovaný, môže byť kúpený, môže byť neviem čo, ale o tomto by mali rozhodovať ľudia. Dobre, ale teraz musíme... Ja sa ospravedlňujem, ale potom hovorí Bardena, že sme toto... My musíme, Adrianko, sa správať ako veľké ministerstvo médiá. Takže dve otázky. Aký je váš vzťah nášho členstva v Európskej únii a aký je váš vzťah nášho členstva v NATO? Toto sa musíme, Adrianko, pýtať, lebo ak sa to nebudeme pýtať, tak sme amatéri. Dezoláti. Ale no, nemusíte odpovedať, už ste boli u nás, my vieme, ako to bolo. No však dobre, ja vám to poviem, aby to teda ľudia počuli, pretože určite vám po voľbách narastla sledovanosť, takže aby ľudia vedeli. Vstupovali sme do Európskej únie, ktorá bola hospodársko-ekonomické spoločenstvo. Všetci ľudia očakávali nejaký ekonomický rast, zlepšenie životnej úrovne, zlepšenie platov, zlepšenie dôchodkov. Postupom času sa toto spoločenstvo zmenilo na politicko-ideologické, to znamená, robia politiku, to znamená, ženú nás napríklad do vojny s Ruskom. A ideológia spočíva v tom, že viac ich zaujímajú práva, jak sa to slušne povie. Európska únia svojimi nezmyselnými rozhodnutiami, čo sa týka Green Dealu, ženie do totálnej katastrofy, čo sa týka ekonomiky, pretože to, čo oni vymýšľajú, zákaz spaľovacích motorov, zákaz kúrenia pevným palivom, znižovanie uhlíkovej stopy a tieto blbosti, tak to je totál, ako totál pod čiaru a takéto veci nás akože položia na kolena. My tu žijeme Slovensko ako historicky nejaké tie storočia, a ľudia majú nejakú životnú úroveň, majú nejaký životný štýl a nemusíme sa nejakým spôsobom ako obmedzovať, pretože Slovensko, myslím si, že zariadené tak, že neprodukuje nejaké veľké exhalaty, sú už tie fabriky tak vybudované, že absolútne by sme toto nemuseli ani nad týmto zamýšľať sa. Ale tu ide o to, že keď si pozriete mapu sveta, pozriete si tú Európsku úniu, aký je to fliačik, a tento fliačik chce zachrániť celú planetu, tak to je ozaj na zamyslenie. A ďalšia vec je, že tieto eurokomisie, ktoré toto vymýšľajú, nevieme, kto tam je, aké majú vzdelanie, akú majú odbornosť, či vôbec tej problematike, ktoré sa vyjadrujú, či vôbec majú
má to nejaké kompetencie. Ale majú vzdelania, jeden tam ten, čo do Fica kopal, tak ten je zvárač, hej, potom tam no. Ďalší je, čo bol obchodník s mliekom, hej, to sú takýto. A ďalej vieme, všetci dobre vieme, že tieto eurokomisie sú pod obrovským vplyvom tých lobbystov, hej, ktorí si tam lobujú svoje. Ďalej mám názor, a ten mi nikto neberie, všetci, čo sú v Európskej únii, či sú to europoslanci, eurokomisári, či zamestnanci Európskeho parlamentu, sú korumpovaní vysokými platmi, aby sa tam robilo to, čo niekto chce. Preto som proti tomu, aby europoslanci mali po dvoch obdobiach tie európske dôchodky, pretože si ich nezaslúžia. Zaslúžia si naše národné dôchodky, pretože pre Slovensko neurobili nič viditeľné. Za tým si stojím, môžete vás za to hejtovať, koľko chcete. Takisto eurokomisári nemali by mať také vysoké platy, ktoré presahujú cez 30 000 eur. Nech si užívajú platy napríklad na úrovni našich ministrov. Takisto aj tá von der Pfizerová nie je taký vysoký plat. A výhody a zdravotnú starostlivosť, nech si napríklad užíva plat na úrovni svojho národného premiéra. Nemali by prekročiť túto hranicu, pretože ako hovorí, je to všetko, by som povedal, korupčné chovanie. A nehovoriac o tom, koľko úradníkov je v Bruseli. To sú desiatky a desiatky tisíc ľudí. A ešte aj pre úradníkov chcú vymysľať dôchodky, ktorí tam slúži neviem koľko, 10 rokov, tak by mal nárok na eurodôchodok. Nie. Musíme si uvedomiť ďalšiu vec. Ženie nás Európska únia do vojny. Narába si s financiami, našimi financiami, ako chce. Miliardu vyhodí na vyrábanie delostreleckých nábojov pre Ukrajinu. Čo je totálny nezmysel. Všetci, čo sa vyznajú vo vojenstve, vidia už, ako, v akom štádiu je vojna na Ukrajine. A potom ďalšie veci, ako tie rozhadzovanie peňazí, že kto si zoberie ukrajinské obilie, tak mu rozdelíme 100 miliónov a podobne. Je tam vôbec nejaká finančná disciplína? Je tam vôbec nejaký rozpočet? Sú tam nejaké pravidla pri nakladaní rozpočtu Európskej únie? Ja si myslím, že nie, lebo tam si asi robia, čo chcú. Áno. Čo sa týka polície, lebo neboli ste len vojakom z povolania, boli ste aj u polície. Už vieme, kto bude ministrom vnútra, Matúš Utaj Eštok. Hej. Aké kroky od neho očakávate a čo ste ochotní podporiť v tom, čo bude robiť? Pretože ten bordel v polícii, už sme sa toho dotkli, je naozaj že neskutočný. Tak určite s pánom ministrom by som sa chcel stretnúť a porozprávať sa, aký jeho zámysel, napríklad aj kto bude policajný prezident, aby sme vedeli teda, aké budú ďalšie prvé kroky týchto dvoch ľudí. Pretože vidíme napríklad ten, čo najviac kritizuje, je Mikulec, ktorý kritizuje... Do akého stavu doviedol políciu? Díler hodiniek? Nie, pretože bol totálne neschopný. 3,5 roka chystali nejakú rekonštrukciu zásadné, ako zásadnú zmenu ako polície. Neurobili absolútne nič. Urobili len to, že znižili stavy policajtov na základných útvaroch, to znamená obvodné oddelenie, okresné riaditeľstva. Doslova do písmena dostali tam riadiacich funkcionárov do takého tlaku, pretože nedokázali napríklad postaviť služby. Niektoré obvodné oddelenia namiesto 15 ľudí majú 6 ľudí. Nedokážu zabezpečiť ten riadny chod toho obvodného oddelenia. Ale na prezidiu sa vytvárali nejaké nové nezmyselné útvary, na ktoré čerpali eurofondy. Napríklad nejaké Enviro, nakupovali nejaké štvorkolky, nejaké člny a auta, čo ako si myslím, že je totálne zbytočné. No a dáme takú zásadnú otázku, čo znakov, pretože znaka sa stala obrovský problém, nie len v ich činnosti, ale aj čo sa týka početného stavu. Hej, pretože takýto obrovský počet ľudí myslím si, že nemá opodstatnené a podľa môjho názoru to treba zredukovať a spraviť veľmi, veľmi akože odborne zdatný útvar, ktorý bude riešiť ozaj len tú vypuklú trestnú činnosť a nie zaoberať sa doslova do písmena nejakými blbosťami. No a hlavne teda, aký bude ich postoj k obvodným oddeleniam a k okresným riaditeľstvám, pretože tam je gro tej žandárskej roboty. 99% ľudí nezaujíma NAKA. Nezaujíma ich prezidium. 99% ľudí zaujíma, aká je kriminalita v tom priestore, kde žijú, kde bývajú. Či môže nechať na ulici bicykel, či mu neukradnú auto, alebo nevykradnú byt, či to dieťa môže ísť večer same s krúžkou domov a podobne. Teda aká je tá bezpečnostná situácia. Ja iba do toho vstúpim, lebo teraz nehaďme na ušu pleska, že je nejaký hlupý, hej. Ako toto znižovanie stavov, podfinancovávanie polície prichádza zo Spojených štátov amerických, tam to robia práve tieto
táto liberálna vláda. Hej. Potom sa pozrite si videa, potom z toho vzniká ten chaos, tá kriminalita. Hej. A tí bezdomovci a centrá mesta sú vypratané, alebo proste policajti nie sú. Viete? Jasné, ale teraz to je účelové, to chcem povedať. Jasné, ale teraz bude obrovský problém, pretože ak budeme mať nefunkčnú políciu, teda poddimenzovanú, že bude veľký podstav, máme tu migrantov. Blíži sa nám zima, ak ich neupracujú niekde a nezačnú sa o nich nejakým spôsobom starať, tak sa nám môže zvýšiť kriminalita a to, na toto bude treba, aby polícia vhodne reagovala. Takže policie to treba im zlepšiť aj platové podmienky, treba zatraktívniť, ale hlavne treba zatraktívniť prácu na základných útvaroch, nie na týchto špecializovaných útvaroch a ozaj ako naplniť tie stavy podľa tej bezpečnostnej situácie v jednotlivých regiónoch. Lebo každý región má určite svoju tú bezpečnostnú situáciu, pretože napríklad na východe máme cigánske osady, tam je iný druh kriminality. Ty rasista. Ja mám cigáňov v rodine a oni mi povedali, že sú cigáni a nie sú Rómovia. Sú na to hrdí, že sú cigáni a takto ich musím aj volať. Neviem si predstaviť ani, že by sa cigánsky diabli volali rómsky diabli. Inak, čo sa týka tej práce Mikulca, ja si pamätám a komunikoval som s človekom z nových policajných odborov, teda ešte na začiatku, keď začali komunikovať s Mikulcom, lebo tam boli návrhy zrušiť krajské riaditeľstvo a tak ďalej, že teda tie návrhy, že vraj počúva od tých policajtov priamo, že čo by bolo dobre zlepšiť, tak bol celkom nadšený, akože, že hej, že počúva. No ale za 3,5 roka sa nič nestalo pre Boha. Nič z toho, čo navrhovali. Ja len poslucháčom chcem ozrejmiť jednu vec, hej. Znižovať stavy polície, zvyšovať počet nelegálnych migrantov. My povedzte, že či na to potrebujete mať policajnú prax, 4 vysoké školy, alebo vám stačia 4 základné, aby ste vedeli, že zavárate na problém. Toto bolo urobené na schvál a títo ľudia budú musieť byť za toto vyšetrovaní a stíhaní. Lebo toto bude mať nedôsledné, proste nedozierne následky. Toto bolo urobené na schvál. Nie, že nedá sa, lebo teraz zrazu sa dá chrániť hranice, pán Ševčík. Toto je ako veľký problém, čo teraz povyvádzali, že napúšťali sem týchto migrantov, ale ešte sa chcem oprieť o tú riadiacu organizátorskú a kontrolnú činnosť tých jednotlivých funkcionárov a hlavne teda pána prezidenta Čirkefoga, ktorý absolútne napríklad nepočúva krajských riaditeľov. Čo mám informáciu, tak neviem, či spravili jednu poradu krajských riaditeľov. To znamená, neurobil poradu, na ktorej by si vypočul problémy, s ktorými sa napríklad trápia títo krajskí riaditelia. Pretože tam sa dokladuje nielen robota, ale napríklad sa dokladujú personálne problémy, materiálno-technické vybavenie a podobné veci. On takéto veci asi nechcel počúvať a boli to viac menej takí samorasti, ktorí išli nejakou to zotrvačnosťou, pretože tí policajti vedia, čo majú robiť. Niekedy nie sú závislí na tom vyššom vedení, ale toto musí počúvať, hej, pretože treba riešiť personálne otázky, treba napríklad riešiť presystemizovanie tabuliek na oddelenia, ktoré sú poddimenzované a ozaj by potrebovali napríklad navýšiť stavy. Toto sa nedialo, tu sa riešili len politické úlohy a to aj tak vyzeralo, že pán prezident sa vyjadroval ako politik, pretože riešil politikov, hodnotil ich, kritizoval ich a neviem čo všetko ešte. A zase budem, ospravedlňujem sa policajtom, hej, ale to vidno, že sú hlupí tí krajskí riaditelia. Lebo keby mu ponúkli jazdu na Bavoráku aspoň na hoďku, tak sa im venovať. Alebo by sa mohli zložiť a na okruhu Slovagring by sa mohol voziť 2 hodinky. Nech mi nikto nerozpráva, že keby ste mu tam, neviem, nejakú M5-ku, keby si tam vyťahli a mohol by si to po tých krajoch a povoz, že by tu hodinu, dve, čo by on si zašoféroval na Bavoráku a ten by si sadol k nemu, tak by mohol povedať nejaké veci. Hej. Viete, bude to pre nového ministra teraz výzva aj pre policajného prezidenta, pretože určite bude treba spracovať nejakú koncepciu rozvoja a stabilizácie policajného zboru na dlhodobý úsek, napríklad na 15 rokov, aby ten človek, ktorý ide do policajného zboru, vedel, čo ho čaká, aké sú tam jeho možnosti. A starať sa nielen o to, že či stíhame nejakého politika, ale je to materiálno-technické vybavenie. Veľký problém sú uniformy u policajtov. Hej, takže toto, a samozrejme treba platy, pretože tie platy, hej, keď klesnú pod určitú hranicu, tak a toto povolanie nebude absolútne atraktívne. Ďalšia vec je
No, toto nové vedenie musí byť zárukou sociálnych istôt pre policajtov. Ja sa teraz inak opýtam, lebo mám známych policajtov, ja vás všetkých pozdravím, čo policajti, ktorí boli v zbore 25-30 rokov, včera som volal s kamarátom, ktorý po 30 rokoch je rovnako starý ako ja, hej, že už ako mladé ucho nastúpil do policajného zboru. Nebolo by dobré týchto ľudí presvedčiť, že chlapi, neodchádzajte, nemusíte byť vo výkone, nemusíte byť v teréne, choďte učiť mladých, využiť tieto skúsenosti, ktoré majú. Nie, že ja si pustím človeka, ktorý 30 rokov bol v zbore, od vrchu, po spodok tú policajnú robotu má už zažratú v pete, však pani Štáhlova, či ak sa voláte. Pritiahnu týchto ľudí, chlapi, poďte na jednotlivé úseky, učte tých mladých, robte prednášky, choďte na tú policajnú akadémiu, robte toto a toto, robte osvetu, chlapi, toto, o tomto je policajná robota. Môžu dokonca chodiť po školách, po stredných školách, chlapcov, ktorí by mali záujem, aby im vysvetlovali, o čom tá robota je. Lebo kto im to vysvetlí? Šimečka im to vysvetlí? No nevysvetlí. Teraz, keď prídete na obvodné oddelenie, tak tam narazíte napríklad na stále službe na mladého seržanta, ktorý je napríklad 2 roky v policajnom zbore. Ja keď som bol riaditeľ obvodného oddelenia, tedy existovala funkcia stála služba, to boli starí šediví kapitáni, ktorí tam sedeli a riadili to obvodné oddelenie. A keď som ja odišiel o pol štvrtej domov, tak som mal istotu, že sa tam nič nestane a títo starí šediví kapitáni to zvládnu. Samozrejme, som za to, aby sa napríklad aj vrátili do policajného zboru, pretože tie skúsenosti treba odovzdávať. Musel by sa zmeniť zákon, pretože bol postavený tak, že teraz, kto by sa chcel vrátiť, tak si sa mu viac menej to neoplatí, takže tento zákon by bolo treba zmeniť a ozaj naťahať tých starých skúsených policajtov na to, aby teda doplnili tie stavy, ale hlavne odovzdali tie skúsenosti, ktoré majú. Tiež som sa čudoval napríklad, že na policajnej akadémii je minimum starých skúsených policajtov z praxe, ktorí by tam prednášali. Je ich tam len zopár. Väčšinou sú to tam ako asistenti, ktorí vyštudovali akadémiu, potom nás zostal ako asistent, potom sa stal odborný asistent a potom prednáša budúcim policajtom niečo, čo v živote napríklad nevidel. Takže toto by bolo... V živote nevidel zlodí a sliepok. Nie, v živote nezastrelil človeka na 60 metrov. Nie, tak to by malo byť, pretože tie skúsenosti z praxe sú fakt ako... To sa nedá nejakým spôsobom ako prečítať si alebo niečo také. Ako napríklad Američania, keď sa pýtali Milan Lučanský, kedy si mali sme jednu takú akciu, kde sme zachytili urán. Ako bolo to ako odpad, vyhorené palivo, ale dá sa to použiť napríklad na špinavú bombu. A keď sme to zachytili, bola to veľmi úspešná akcia za použitie agentov, medzinárodná spolupráca. No a prišli Američania a opýtali sa nás, že podľa akého manuálu sme postupovali. My, policajti na Slovensku, musíme rozmýšľať. U nás sa manuál nedá nejakým spôsobom spraviť a musíme reagovať na to, ako vznikne tá operatívna situácia. My musíme bleskovo zlomku sekundy sa rozhodnúť, čo budeme robiť. Oni to nevedeli pochopiť, ale našťastie my máme policajtov, ktorí manuály nepotrebujú a tieto skúsenosti treba odovzdávať týmto mladým. O jednom policajtovi, ktorý manuál potrebuje, by som vedel. Ráno si oblečie bielu košielku a potom si nachystá slajdy. Ale nebude toho už policaj, tak netráp sa s ním, Adrianko. Už pôjde zase kuratá tam opiekať. No, ideme si zahrať. Hej. Ja pozrite sa, ako v každej práci, hej, a policajnej obzvlášť, ak ty nie si hrdý na to, čo robíš, hej, ak v tom nevidíš proste zmysel a poslanie, hej, a neuvedomuješ si, že kvôli čomu, čo máš vlastne robiť, tak tam ani nechoď, lebo to je potom zbytočné. A to sa netýka len policajtov? Nie, každého. Toto každého, to je v každej práci. O tej hrdosti, pozrite si policajný Facebook, keď minister Odor odozdal nejaké ocenie policajtom. Bol tam Alzák, prepáha živého, príde si policaj prevzať ocenie od ministra a on príde oblečený ako Alzák. Všimnite si to na policajnom Facebooku, veď to je hrôza. Niektorý príde v uniforme, v slávnostnej uniforme a potom tam prišiel jeden policajtík v tričku alebo v mikine ako Alzák. Toto je úcta k uniforme. K zboru. No ale toto je presne ono. Rozumiete, že tá stará škola proste nie je to do nich vtlčené a berú to. Však sa pozrite na toho nešťastníka, na toho buzeranta z tej rajky. Veď to je hamba celého policajného zboru. On by bol hamba,
a SBS Karov v Lidli. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem aj ja. Možno sa dovolajú voliči pána Ševčíka, čo? Kto ho vie? 0950 66 11 16, mailová adresa ranozavináč@infovojna.bz. A keďže telefon som len teraz zapol, otázka, a to už bolo tuším zodpovedaná, ale položím. Zdravím Infovojnu, chcem sa spýtať, či by ste prijali štátneho tajomníka na ministerstve obrany, na ktoré má SNS nárok. Ďalej, či budú personálne zmeny na všetkých postoch vysoko postavených, hlavne riaditeľov sekcií úradov a celé vyčistenie od Jarinka, Naďa a spol. Julka sa pýta. Tak ako som povedal, že nemám ambície ísť do ako exekutívy, takže... Dobre, v poriadku, otázka bola položená, ďalšiu už položí ale posluchač. Dobrý deň páni, posluchač Levíc Ivan. Chceli ste voliča pána Ševčíka. Ševčíka. Ako tu máte, volil som aj pána Huliaka, aj pána Sarabu, aj pána Michalka. A nevolil som Brezlavu, aj napríklad na pána Huliaka som sa informoval u kamaráta z Očovej, s ktorým často chodívame na Vandre po Poľane. No, na pána Ševčíka... No a čo vám povedal na Huliaka? Nás to zaujíma, kamarát. Čo povedal Očovčan? Akože ich rodičia sa poznajú a že je to dobrý chlap. Ako poznali sa, hej, lebo kamarátovi zomreli rodičia teraz na COVID. Ale akože on ten kamarát nie je až tak naklonený, ako ste tým, ale ako na Huliaka nedá dopustiť. Takže dobre. Toto bolo akože pozitívnejšie pre mňa, aby som ho kruškoval. Aj. Otázku no, máte? Ja by som chcel... Prosím? Otázku ja máte? Ja len k tej prírode som chcel pánu Huliakovi, že čo sa o tej zonácie sa týka týchto vecí, tak mne to pripáda tak, že to sa všetko chystalo za pána Budaja na to, aby sa pôda prebrala od fyzických osôb pod štát a potom následne štát by tú pôdu zarábal zahraničné oligarchie, ako to bolo strategickými podnikami, všetko tomu tak nasvedčuje. Ináč mám aj kamaráta počítača netopierov, tak už chápem prečo bol na pána Huliaka škaredý, ako bol som cez víkendy, my sa bavili o tomto, hej, aj o pôde a o takýchto kakých zonáciách. A títo ľudia nemajú problém, aby fyzické osobe zobrali pôdu, dali ho do nejakého spolku alebo daj, kde mu presunuli, že oni ozaj to berú tak, ako za bolševíka, že fyzická osoba mala najmä, že to není problém sa s jeho majetkom hrať v tej fyzickej osobe. Tam bolo by tam veľa, nech dobre, sa držia. Ďakujeme. Ďakujeme. Dobre, ja zase, hej, ako mnohí to neviete. Toto s tou pôdou fyzických osob, aby to išlo do nejakého trustu a potom sa to niekde roztratí, toto je špecialita v Spojených štátoch, čo robia demokrati. Toto sa deje v Spojených štátoch. Hej. Ale my máme jedného politika, ktorý hovorí, že štát je zlý vlastník a treba sa toho zbaviť. Áno, áno, áno. Sa bavím o súkromnej pôde. Áno, však ako skúpiť súkromnú pôdu, však vykupujú. Teraz tam, kde zabrali tými bezásahmi pôdu súkromných vlastníkov, tak im núkajú peniaze, na to vyčlených 68 miliónov eur a skúpujú za pár centov túto pôdu a keď to skúpia všetko, tak čo povedia? Štát je vlastník, nie? A sprivatizujú to. Máme ďalší telefonát, kúkam, že z Nitry. No, zdravím vás všetkých, momentálne na Marotke, nevadí, nič mi nebráni počúvať. Chcem sa opýtať pána Ševčíka, čo bude s tým našim spoločným známy, tým adminom slovenskej polícii, čo bude s Čurilovcami, keď dostali tento status ochranník, ja neviem, jak to nazvali presne, či sa s tým dá niečo robiť a či vôbec bude možné ďalej, čo sa týka sociálnych sietí, čo sa týka Facebooku ako cenzúry, ako z ministerstva nejakého zakázať Facebooku na Slovensku robiť cenzúru. Ďakujem vám zatiaľ. Tak čo sa týka personálnych zmien na ministerstvo vnútra, tak tam je to jasne stanovené zákonom, ako sa to môže konať. Môj súkromný názor je taký, že admin Facebooku polície tam nemá čo robiť, pretože už v minulosti ukázal, že ho zneužíval na svoje súkromné účely, či už na svoju prezentáciu sa ako člena určitej skupiny.
alebo teda na vyslovenie svojich názorov na celospoločenské problémy, alebo teda na globalistické. Nemá tam čo robiť, pretože ten chlapec zneužil svoje postavenie a ja osobne by som mu zrušil tú jeho pozíciu a poslal by som ho do výkonu. Trestu? Nie, do výkonu. To je výkon. To znamená na ulicu, hej, aby šlapal chodník. A... No a čo sa týka Čurilovcov, tiež tam, ako myslím si, že tam sa bude normálne zákonným spôsobom ako postupovať, aby sme sa týchto ľudí zbavili, pretože aj keď je trestne stíhaný a aj nejakej ochrane, podľa môjho názoru, nemá nám na keď čo robiť, pretože tam majú prístup k určitým veciam, spisom, materiálom a to isté aj o inšpekcii. Ďalší telefonát, nech sa páči. Dobrý deň, Miriam z Rimovskej Soboty. Ja by som sa vás chcela opýtať, pán Ševčík, že vy ste hovorili o tom NATO aj o tej Európskej únii, že prečo máte voči nej výhrady. Republika chcela podať teda, že, referendum o teda odjedení z NATO, že či by ste to nechceli vy ako Slovenská národná strana toto podať. A ešte vám musím vám niečo povedať. Ja som túto noc zle spala a pri infovojne, ako som si zapla, tak som sa trošku rozdriemala a pán Huliak ma normálne postavil z postele. To sa mi ešte nestalo. Proste ešte žiadnemu politikovi normálne. Právom, ako sa rozčuloval. Takže držím všetkým vám palce. Ďakujem. Ako som povedal, o významných alebo teda dôležitých celospoločenských otázkach musí byť referendum. Všeľudové hlasovanie, alebo teda vyjadrenie sa národa k tomu, ako ďalej postupovať. Ako politik nemôžem povedať, že napríklad som za vystúpenie z NATO, pretože mám možno síce mandát od ľudí, ale bolo by to z mojej strany nezodpovedné, aby som sám napríklad rozhodol, keby som mal tú príležitosť. Musí byť vyhlásené referend. Keď sme vstupovali do Európskej únie, už sa hovorí, že to bolo zmanipulované, tak národ rozhodol, že sa bude vstupovať. Takisto by mal rozhodovať o vystúpení a takisto o zotrvaní v NATO. Počkajte na link, lebo tu je otázka skôr na mňa. Dobrý deň. Volil som obok zamestnancov a som rád, že sa tam dostali. Verím, že neodbočia bez smerovky. Ale chcem sa iné opýtať. Občianska iniciatíva Slovensko bez GMO by potrebovala pomoc. Čím neplánujete dať priestor pre pár minút v relácii? Pán inžinier Sudovský má na mňa telefónne číslo. Stačí dvihnúť a zavolať. A my sa dohodneme. Máme telefonát. Ďalší, nech sa páči, počúvame. Haló? No nech sa páči, hovorte. Dobrý, Pavel z Polasky. Ja k tým Čurilovcom by som netoľko povedal, však som bývalý policajt. Ja by som ich zobral do väzby aj s Lipšicom a je vybavené. A majú po ochrane svedkov. No, tam by boli chránení tiež, to je pravda. No. Nadľahšie nepovedané. Dobre, ešte nejaká otázka? Zjavne nie. Je tu kopec otázok na pána Huliaka, ten tu ale už nie je. Ahoj Adrián, všetci jednohlasne hovoria, ako dochádza ku skartovaniu materiálov. Nikto sa nad tým nerozčuluje, nikto nie je rozhorčený, príde mi to veľmi podivné, vyzerá to tak, alebo sa môže mýliť, ako keby to bola tichá dohoda, že nech ich nehajú v tichosti odísť. Pripadá mi to ako za doby, keď Trump behom kandidatúry sľúbil vyšetrovanie Clintonovej a pozvolenie za prezidenta bolo ticho po piešine a k ničomu nedošli. Prosím, ak vysvetlia napríklad teraz pán Ševčík, že iba konštatuje skartovanie a čo urobili, aby tomu zabránili. Urobili naozaj všetko, aby sa tomu zabránilo? Ako, no neviem, ako si to predstavuje ako váš poslucháč, pretože to by ste museli byť fyzicky napríklad na tom útvare ministerstva vnútra alebo prezidia policajného zboru a mať vo svojej kompetencii napríklad takémuto niečomu zabrániť. My sme len občania, ktorí môžu nahlas kričať. My sme to vykričali do verejnosti, ľudia to vedia, ale ako fyzicky tomu zabrániť, to sa nedá. Skrátka, musíme byť realisti, musíme teda rozmýšľať, že prečo sa to deje, za akým účelom sa to deje, z koho pomocou sa tu deje. Vidíte, že všetci sme v nejakej neistote, nikto nevie napríklad, keby je prvé zasadanie Národnej rady, kde sa budú voliť teda predstaviteľa Národnej rady, je nejaké ticho, hej, možno je to účelné, možno z nevedomosti, ale veľa vecí my nevieme ako občania, ako ovplyvniť. Telefonát máme ďalší, nech sa páči, počúvame. Dobrý, zdravím vás, nerozožili mi. Ja mám také dve vecičky, krátke. Jedna vec je taký môj názor, že možno, že okrem týchto nových prišielcov do SNS ako také, aj Smer, aj Hlas, sú všetko len figurky, ktoré riadia nejaká šedá eminencia, o ktorých moc nevieme.
A druhá vec je tá, že beha tu, lieta tu slovo referendum, ale to referendum, pokiaľ sa nesfunkční, tak žiadne referendum, netreba sa o tom ani baviť. Ďakujem pekne, majte sa, všetko dobré. Musím povedať, že mňa žiadna šedá eminencia neriadi, riadím sa sám svojim vlastným rozumom a pocitmi. Vy ste rozvedení? Ja? On je vdovec. Ja som vdovec. Vy ste vdovec, áno, dobre. Tak sa ospravedlňujem, lebo ženatý chlap nemôže povedať, že on... Bez toho, že by klamal, viete. Niekedy ste riadení, aj keď nie napriamo, ale viete, viete, jak to chodí. Hej. Nora niečo o tom vie, no. Tak som si dneska, som sa aj vytočil, aj som si poplakal, tak už môžem za chvíľu končiť. Pekný deň za nami. Máme? Nemáme. Nemáme. Máme telefón. Máme, samozrejme. Haló, hovorte. Haló, ja mám veľké levare. No, takto, ja som sa dostal k vysielaniu až o 10, ale bolo tam reč o skartovaní. A o tom skartovaní niečo viem. No, keď som bol zamestnaný na ministerstve spravodlivosti, tak ako udržbári sme mali na starosť proste odsúdených, keď som tam boli dvaja. A keď Žitňanská končila, tak ten jeden chlapec ten skartoval celý týždeň, ja neviem koľko dní. On skartoval a skartoval a skartoval a skartoval nekonečné množstva vriec. A čo mali také tajné? Čo tam skartovali? Žitňanská mala za týždeň skončiť, alebo za dva, a on iba skartoval. No tak čo majú oni za tajnosti? Takže asi takto, že niečo si o tom asi myslíte. Takže toľko to. No, ďakujem, doví. Doví. Tak čo si vám o tom myslel? No? Nejaké tajomstva skartovali. No? Toto nám Jožko píše. Jozef, pozdravujem ťa. Dobré ráno, chlapci. Pozdravím vás aj vašich hostí, len aby ste dovysielali. Zdá sa, že sa podarilo. Mám malá skúsenosť zo života. Keď sa volil prezident futbalového zväzu, boli traja kandidáti. Terajší prezident, Dušan Titel a Ľubo Luhový. Boli stávky, že Ľubo Dušan. Ja hovorím Kováčik a všetci, čo si sa pomiatol a stalo sa tak. Jednoduché, sponzoroval prezidentskú kampaň Radičovej. Bol som tam osobne a mám ho nafoteného pri bare v úzadí. Bola tam aj krvavá ruka Miky, otvoril som nebo sám veľký Béla, ktoré mu museli vyhotoviť v USA špeciálne veľkú vlajku, ktorá skončila u zverolekára Krivošíka. Takéto praktiky ako voľba neodborníka sa musia zmeniť, napísal nám Jozef. No, súhlasím. A teraz k tomu telefonátu, nech sa páči. Haló, počujeme sa? Áno. Dobrý deň, tu je Zuzana z Nitry. Ja sa chcem spýtať pána Šerčíka ohľadom pána generála Lučanského. Chcem ho pekne poprosiť, aby sa vyšetrilo to, čo sa má vyšetriť. Nikto neverí, že sa za samovraždil. Ďakujem pekne. Tak nebudem sa k tomu až tak podrobne vyjadrovať, ale určite podnikneme kroky na to, aby sa táto vec riadne prešetrila. Zuzana, ešte niečo k tomu? To je všetko. Ďakujem. Dobre, ďakujeme. Ďakujeme pekne, pozdravujem pod zobor. Nitra, moja milá Nitra, na peniaze chytrá. Ahojte páni, jedna otázka, ako vníma pán Ševčík nábor nových policajtov už od 18 rokov veku bez toho, aby boli kadeti? Ďakujem. Milan z Galanty sa pýta. Prizná sa, ja som vtedy, keď sa zdvihol ten vek na 21 rokov, som s tým súhlasil viac menej, ako, pretože nech sa na mňa nikto nehnieva, 18-roční chlapci, to sú ešte nevyzreté deti, ktoré mu dáte do ruky zbraň a právomoc. Takže ja som bol za tým, aby teda bol ten vek na 21 rokov, pretože aj štatistiky, čo sa týka trestnej činnosti alebo protiprávnych konaní policajtov na inšpekcii, čo sme viedli, tak tomu jednoznačne nasvedčovali. No, ale musíme urobiť nábor policajtov takým spôsobom, aby sme zatraktívnili toto povolanie, aby sme dali tým policajtom sociálne istoty, aby sme ich prilákali do toho policajného zboru. No a ďalšie. Aby sa nerobil, lebo sa hovorí, že robil sa výber, nábor, teraz sa robí odchyt. Tak jak na Ukrajine do ozbrojených síl. To som veľmi mierne odbočil. Máme telefonát, nech sa páči. Dobrý deň, prajem, Zuzana z Bratislavy.
Ja sa chcem spýtať Erika inak včera večer slobodne vysielači povedal, že 25. by mala byť ustanovujúca schôdza. Áno, áno, to už som sa to dočítal, áno, 25. Prečítal som si to aj ja, aj iné informácie, teda, že Danko bude podpredseda parlamentu, aj Žiga, že aj bude podpredseda parlamentu. A ustanovujúca schôdza by mala byť 25. Áno. No len či sa to podarí, vďaka Zuzanke, nevieme. Tam, že sa máme dozvedieť konečné mená. Tak, už mená smerácké, lebo ostatné mená už známe sú. No smerácké, jasné. Ostatné už sú. Dobre, pekný deň prajem. Ešte bude priestor na jeden telefonát, ale Janka ešte mail tu má. Dobrý deň, pán Ševčík. Bola som svedkom situácie, kedy policajti a vojaci strážili a strážia objekt, kde sú umiestnení migranti, konkrétne v Nových Zámkoch. Zároveň šla oproti táboru skupina ďalších migrantov, ale tu úplne odignorovali. Je zjavné, že ich videli. Aký majú teda rozkaz? No už to nevieme, to sa budete musieť opýtať kompetentných. Čierkefugo napríklad. Napríklad. Igen. Štúď maďarú bez jen, lebo ja nie. A nie, najmier tam. Dobrý deň, prečítajte, a už teda vypnem telefón, prečítajte môj mail, zrejme sa nedovolám. Chcem apelovať na pána Huliaka, takto na diaľko aj na pána Danka a Fica, aby nestiahli kandidatúru na ministra životného prostredia pri prípadných obštrukciách Čaputovej. My sme volili, krúžkovali Huliaka z nejakého dôvodu a nesúhlasím, aby sa uspokojovali maniere z paláca, len aby Fico stihol vycestovať na summit už ako premiér. Pán Huliak musí byť ministrom a taktiež očakávam, že zverejní hospodárenie tohto rezortu a poženie príslušné osoby na zodpovednosť. Ďakujem za prečítanie. Ivana nám napísala. Pekne. To bola veľmi vyčerpávajúca odpoveď. Ďakujem teda. Ak sa niekto dovolá ešte ten jeden, lebo sú tu, väčšinou sú tu posledný telefonát už mám, ale väčšinou sú tu otázky na pána Huliaka, lebo sme ho odistili a granát z počiatku, tak začali ľudia písať. Ale na pána Ševčíka posledný telefonát, otázka, nech sa páči. Pekný dobrý deň, posluchačka Jana z Bratislavy. Samozrejme, že držíme palce pánovi Huliakovi, aby to ustál, ale teda myslím si, že najprv, aby to dovolila tam tá pani Kobercová, tá Fiona, a už má iné prívlastky. Páni, ja mám jednu vážnu obavu. To, čo bude prúdiť, ten odpor, tá, ako oni hovoria, radikálna opozícia, tak nechcem to takto povedať, ale asi to neviem inak. Kuciakiada, podľa mňa, bola len predohra. Nemyslím aj na tú koncovku, ale tie plné námestia. Zabezpečia si to. Nechcem byť zlou vedmou, nemám na to, ale nejako pocitovo takto. A toto je apel na všetkých vašich poslucháčov. Držme sa pokope a dajme to vedieť aj my. A dnes napríklad si, pán Noro, asi vychutnáte tú Petrušku. To asi tá nastúpi za Veroničku. To bude druhá jednotka blbosti. Ďakujem veľmi pekne a srdečne pozdravujem všetkých, ktorí sú tohto myslenia. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Bohužiaľ, ja musím ísť na poštu, takže... Ale ja pozriem si to večer si to pozriem. Však Adrian mi dá nejaký... Hej, taký výstup ti dám. Koľko máme hodín? Máte 2 minútky, pán Ševčík. 57, no. Tak na toto by som reagoval, takže dúfam, že nedáme týmto nejakú príležitosť vychádzať do ulic, pretože ako náhle tieto skupiny, ktoré by takéto niečo chceli organizovať, budú robiť niečo proti Slovensku a proti občanovi, tak začneme nahlas kričať, začneme na nich poukazovať, pretože oni nie sú proslovenskí, oni sú probruselskí, proamerickí a neviem aký, ale chýba im tam to národné cítenie a to ozaj to slovenské srdce. Chcel by som ubezpečiť aj hlavne asi Prievidžanov, lebo však Prievidzi si plánujem otvoriť kanceláriu, aby som sa teda stretával s občanmi a počúval ich názory. Budem to robiť v súčinnosti s našimi aktivistami, ktorí sú v Prievidzi, ktorí sa výrazne zapájali do aj či už do predvolené kampanie alebo činnosti v Prievidzi. A veľmi, veľmi rád sa budem s ľuďmi stretávať. Takisto možno dám najavo, keď pôjdem niekde, napríklad chodím často na východ, aby som dal ľuďom najavo, že kde som, aby po prípade sme sa stretli. Ja mám takú radu pre vás, pán Ševčík. Dajte. Budete mať totiž to oficiálnu mailovú adresu v Národnej rade. Máme také skúsenosti, že bývali preplnené a poslanci neodpovedali. Tak by som ako prijal, keby aj toto bolo sfunkčnené a upozornili by ste na to aj kolegov.
Určite, určite. Ďakujem za radu. Nemáte sa čo nemať, u nás sa zadarmo rozdávajú rady. A viete čo, vy ste taký super a pekný. Hey, aby som uspokojil pána Bardio. Generál vo výslužbe, pán Ivan Ševčík, tu u nás dnes v štúdiu Juh už, ale zamestnancom našim, pretože sa stal poslancom Národnej rady na kandidátke Slovenskej národnej rady. Ďakujeme za teda, že ste prišli a sa predstavili ako náš zamestnanec. No ale to nebolo posledný krát, nebojte sa. Hladkať vám brúška nebudeme, na to zabudnite. Ja sa s vami všetkými rozlúčim, ďakujem vám za podporu, za pozornosť, Noro, tebe za spoluprácu, počuť a vidieť sa budeme opäť zajtra. Pekný deň. Ďakujem za pozornosť. Takisto ďakujem hosťovi však a Adrianovi, ale aj poslucháčom, ktorí podporujú tento projekt, divákom tiež, alebo aj vy ste. No a ďakujem vám za pozornosť a prejem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Vďaka vašim príspevkom sme...